Dobrý večer, je 22. februára roku 2017. Od mikrofonu vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme dnes minimálne do 22. hodiny. Dnes máme vlastne iba monotému veľkú. Prvú polhodinu sa pozrieme na nejaké aktuálne udalosti. No a potom o 8:30 sa vrhneme na tú neomarxistickú férovku. Dobre si počul, áno, to je neomarxistická férovka, traje proti jednému. A na linke by som mal mať kolegu Lubovode. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým poslucháčom, politicky korektným i nekorektným, kozmopolitom i patriotom, rusofilom i anerofilom. No a dneska by sme mohli, teraz neviem rýchlo s čím začať, ale ja možno si to prekliknem. Zle je, chlapci, dievčatá, zle je, svineste. Organizácia Amnesty International zverejnila dnes výročnú správu o porušovaní ľudských práv vo svete. Na Slovensku v nej kritizovala najmä za pokračujúcu diskrimináciu Rómov, avšak spomenula aj podľa nej protiimigračné vyjadrenia premiéra Roberta Fica. Podľa autorov správy Slovenská republika urobila len malý pokrok v oblasti zabezpečenia práv rómskych detí na vzdelanie. Napriek určitému zlepšeniu legislatívneho rámca majú rómski žiaci stále príliš vysoké zastúpenie v špeciálnych školách, triedach pre deti s mentálnym postihnutím alebo v etnicky segregovaných školách a triedach. Neexistujú pritom dôkazy o tom, že by vláda Slovenskej republiky v tomto smere prijímala nejaké efektívne opatrenia na riešenie tejto situácie, píše sa v správe. Ja sa pýtam, môže vláda Slovenskej republiky zakázať bratovi mať dieťa so sestrou alebo s mamou alebo otec s dcérou? Lebo ak toto vedia urobiť, tak prejde ďalšia generácia a možno nebudú tie deti v tých špeciálnych školách. Ako to ty vidíš, Ľubo? Ja to vidím tak, že Amnesty International, pokiaľ chce sila mocou kritizovať, tak kritizovať bude, pretože ten spôsob života nielen v osadách, ale aj na určitých sídliskách je dôsledku nie len väčšinovej spoločnosti a politiky štátu. Mali by si títo ľudia trošku vyskúšať tú realitu, do akej miery si môže za tú svoju pozíciu aj samotná komunita. A ďalší faktor je učiteľky, ktoré učia v špeciálnych školách alebo ktoré majú skúsenosti so zmiešanými triedami, o tom vedia asi najlepšie. Aj rodičia, ktorí majú deti v takýchto školách, pretože keď mudruje niekto, kto nemal dieťa v takejto škole, to sú hlavne títo pseudohumanisti z dobrých bratislavských štvrtí, ktorých detičky chodia buď do súkromných škôl, do špeciálnych, ale iného druhu, ktoré sú dobre zabezpečené, dobre financované a pre svoje detičky chcú to najlepšie. Prípadne títo pracovníci Amnesty International by som rád videl, kde chodia ich deti, do akých škôl, do akých tried a s kým sa v triede nachádzajú. To je ten faktor, a keď učitelia, ktorí majú skúsenosti a môžu k tomu najviac povedať, ako to v praxi funguje, tak svojho času denník SME napadol dve učiteľky, ktoré napísali otvorený list a majú skúsenosti s cigánskymi deťmi. Samozrejme, že boli okamžite rasistky a extrémistky. Už viac sa neozvali, ale bol to otvorený list a oni len opisovali svoje skúsenosti, aké majú pri výučbe a vzťahy medzi deťmi a prístup k týmto deťom a reakcie ich a rodičov a podobne. Takže trošku viac reálneho pohľadu by nezaškodilo týmto ľudskoprávnym organizáciám, pretože je to stále to je ten jednoznačný pohľad. Je tu nejaká obeť a všetci ostatní dookola sú zlí. Áno, to okolie, to väčšinová spoločnosť, podmienky v krajine a podobne nemusia byť ideálne a nemusia zodpovedať tým najlepším zámerom, ktoré by mali byť, pokiaľ ide o vzdelávanie a rovnosť ľudí. Ale takisto sa treba pozrieť aj na tú tzv. Obeť, čo táto obeť robí, ako sa správa a ako sama k sebe pristupuje. A nie, že celé 10 ročia tento problém riešime. Predtým to bolo jedno, pretože to bol komunistický režim, takže automaticky to bolo porušovanie ľudských práv. Ale komunisti nech boli, akí boli, ale skutočne cigánom vytvárali podmienky a snažili sa ich ubytovať a museli chodiť do školy a museli pracovať. Tak boli nastavené zákony, tak boli nastavené pravidlá. Donútili ich robiť. No. Donútili, ale takisto tá situácia, kto žil v týchto
dedinách, v mestách, kde boli také sídliska, v blízkosti osad, tak môže povedať, že tá situácia bola podobná za komunistov. Teraz je ešte horšia, pretože predsa len tá benevolencia a prístup je ešte teda ešte miernejší a nie je to v záujme toho, aby sa to etnikum nejak vzdelávalo a pracovalo na sebe. Áno, niektoré tie mimovládky si z toho urobili živnosť, majú ideálne programy. To, čo si ty aj niekoľkokrát spomínal, donesú počítače nejaké, niečo detičky na nich naučia, zarobia si na tom poriadne, ale ten výsledok je taký, že malá skupina ľudí, malá skupina niekde napreduje, ale tá drvivá väčšina zostáva na tej istej úrovni, ako to bolo za komunistov, ako je to teraz. A tá situácia je konfliktná a nemení sa. Častokrát sme to spomínali. To sa netýka len nás. To sa týka aj vo Francúzsku, to sa týka aj v Rumunsku, aj na Ukrajine, aj v Bulharsku, aj v Maďarsku. Jednoducho všade je tento problém. A Amnesty International si jednoducho povie, že na vine je väčšinové obyvateľstvo a na vine je vláda. Nech je tá vláda ako chce, aká chce. Ale v praxi ten, kto sa s týmto stretáva, a nemusí to byť žiaden rasista, ktorým učitelia, pedagógovia, tí, ktorí sa tam snažia pomáhať rôzni sociálni pracovníci, pokiaľ nie sú poplatní, že nemôžu otvorene hovoriť o určitých veciach, no tak tú situáciu opisujú a tá situácia má skutočne dve stránky. A to je aj pozícia toho etnika, ktoré sa správa, má tie svoje životné návyky, určitý spôsob života a takisto aj väčšinová spoločnosť. Ale tu je to klasicky čierno-biele. Jedni sú obeť a druhí sú vinníci. A v skutočnosti to tak nie je. Mňa by zaujímalo, či sa... Ešte potom prejdem, že Amnesty, ona si všíma veľmi veľa vecí, lebo je dôležité si všímať veci. Ale mňa by zaujímalo, že či niekto si sedol s tými, niekedy s tými cigánmi a spýtal sa ich, že čo chcú robiť. Lebo ja som mal cigáňov v reláciách dosť veľa a niektoré, hlavne z východu som mal nejakých. Teraz si nespomeniem, ale mám ho pred očami. A taký veľký pán to bol. A oni mi hovorili, že ja neviem, má bratranca, ktorý tam išiel a kolajnicu tam niekde na slepej kolajni na hlavnej trati. A tam zobral taký si ten list pilový na kov a on to pol dňa tam piloval, vieš, tú kolajnicu. Ale a potom zobral, neviem, či to malo 10 alebo 15 kilo a išiel s tým na šrotovisko a dostal za to, vieš, 4 korny, 60. A tam je problém, ja som vyrastal v cigánskom meste, poznám, ako to, ako fungujú. A to aj nejde o to, že cigáni by nechceli robiť. Oni chcú robiť, ale na svojom, ako som to povedal, vtedy, keď sa im chce. Jemu keď sa chce, on tam bude pilovať 5-6 hodín, proste on to má na háku. A donútiť ho nedonúti nikto, aby robil to, čo robí bielý človek, že ráno vstane do práce a proste do večera robí a ja neviem čo. Nedonútiš ich. A ja sa pýtam, že či niekoho teda napadlo niekedy, a možno poslucháči budú vedieť, že prišli za tými cigánmi, povedali, že dobre, počúvajte, ok, však ako veď nie ste úplne vymastení, nie ste úplne leniví, ako vy chcete, ale chcete to inak ako my, ako to chcete. Vieš? Že dať im alebo vytvoriť im také podmienky, aby im vyhovovali a aby mali prácu, aby sa proste ich nenútiť na to, čo robí tá väčšina. Pretože oni, ja neviem, či geneticky, lebo to je v každej krajine, ako si hovoril, či je to na Ukrajine, v Rumunsku, v Maďarsku, v Českej republike, všade majú ten postoj, oni rovnaký. Hej, to nie je, že len teraz, ja neviem, v dvoch dedinách na východe. Vieš, že majú svojský špecifický prístup a prerobiť ich nevieš, lebo skúšal to niekto. A tak prečo im nevytvoriť podmienky, aby mohli fungovať tak, ako oni chcú? A hlavne otvorenie si to povedať v probléme, že áno, majú taký návyk, taký spôsob života. A ja neviem, vzťah k práci, hygienické návyky, spôsob zábavy a podobne, sklony k tomu, aj takisto to, čo sa stále pripisuje väčšinovej spoločnosti, ten rasizmus. Ten rasizmus je aj na opačnej strane. Automaticky tie cigánske skupiny sa zhodnú v tom, že gadžovia sú na vine, gadžom, to treba teda ukradnúť. Keď urobíš niečo gadžom, tak automaticky sa treba zastať svojich. Tak to je tiež rasový prístup. Nechcem to všeobecňovať, nie v každom prípade. Teraz majú byť nejaké romské hliadky, ktoré majú ako udržiavať poriadok. Ale väčšinou to skupinové uvažovanie je také, čo už u bieleho obyvateľstva nie je.
tu sa zvažuje, že čo sa ten človek dopustil. U nás už nie je to uvažovanie, je to biely, tak je to v poriadku a teraz sa o všetci zastaneme. Ale ide, že práve naopak je, aj keď potrebuje pomoc, tak sa ho ľudia nezastanú. V cigánskej komunite je to opačne, ako náhle je problém s gáčom. Celá cigánska komunita, bez ohľadu na to, čo sa stalo, je na strane tohto ukrivdeného cigána a je proti gáčom, lebo gáčovia sú problém. No a takto by sme si to mohli navzájom, lenže tie inštitúcie, ktoré do toho vstupujú, zase podávajú ten jednostranný obraz. Ja by som to napríklad ilustroval na tom mimoriadne známom prípade, do ktorého sa angažovala ombudsmanka, tí košickí policajti, ktorí tam teda tých cigánov zobrali na stanicu a museli sa tam fackovať a stvárať tieto veci. A to je jeden obraz. Áno, je to kruté, sú tam psi, nadávajú im, teraz oni tam musia to násilie voči sebe páchať, pričom na druhej strane oni to násilie páchajú medzi sebou, či je to v osade alebo k iným ľuďom. A iný aspekt. Nikoho už potom nezaujímalo, prečo tam tí malí cigáni boli. Áno, tie metódy, ktoré boli použité, to všetko môžeme kritizovať, ale tí chlapci sa tam neocitli, pretože sú cigáni a pretože sú čierni. Že napadli dôchodkyňu, že jej vytrhli kabelku a dopustili sa teda takéhoto útoku a podarilo sa ich chytiť. A už nikoho nezaujímalo, čo keby to bola niektorého z tých zazobaných bratislavských aktivistov, stará mama, alebo dajme tomu sestra, alebo niekto z jeho rodiny, ako by pristupoval. Tá stará žena mohla mať veľké problémy. Jednak, že jej išli ukradnúť z biedného dôchodku niečo, čiže existenčné problémy, ekonomické problémy. To asi nebola stará mama Počiatka, alebo Haščaka a podobne, alebo by prišla asi v džípe. Takže jednak ekonomické problémy, zdravotné, keďže spadla na zem, mohla by mať veľké zdravotné problémy. Starý človek predsa len by sa podstatne dlhšie liečil, náklady na liečbu, bolesti. To už nikoho nezaujíma, že k čomu to došlo. Prečo tí malí cigáni neboli v škole? Prečo sa potulujú po uliciach a prepadávajú dôchodkyňu? Na čo by tie peniaze asi použili? Pretože máme iný prípad, že by dobre biele deti, ktoré nechodia do školy alebo sú asociáli, že by napadli nejakú bohatú olašačku a obrali by ju o niečo. No myslím, že v prvom rade by ich cigáni sami roztrhali. A taký prípad nie je. Ale opačný je. Tak tiež nie je to prvok rasizmu, že cigánske deti si nevyberú starú Rómku, ale vyberú si bielu ženu, staršiu nevládnu, prepadnú a potom sú tie následky, ktoré z toho vyplývajú. A nikto sa tým už nezaoberá. Čiže niečo tomu predchádzalo. A to sa už nerieši. A ombudsmanka, keď jej tak záleží na ľudských právach, kde sú ľudské práva tej obete? Bezpečne nemôže ísť na ulicu? Bezpečne si nemôže nakúpiť? Hrozí jej v prípade takej osoby, keby nešťastne spadla, tak aj horšie veci ako len nejaké odreniny. Navyše, ako hovorím, kde boli tie deti? Kde boli ich rodičia? A v týchto súvislostiach, keby sme si povedali, tak nie je to taký jednostranný prípad. Teraz len vidíme, že niečo sa im dialo, bolo voči ním uplatnené určité násilie. Na druhej strane oni žijú v násilí, aj uplatňujú násilie aj voči sebe, aj voči ostatným ľuďom. Čiže v kontexte sa dostaneme k tej debate, o ktorej budeme hovoriť, ktorá bola v Slovenskej televízii, kde nedám inak povedať ako súdruh Dobšinský, celý čas tam hovoril o tom, ako treba vnímať veci v kontexte. Tak vnímajme veci v kontexte. Však pravdu má. A to platí aj pre Amnesty International. Nevníma veci v kontexte, v spoločenských súvislostiach, len vytrháva niečo, aby mohli kritizovať a robiť z obete toho nešťastníka. No, ďalšia vec, ktorá sa mi nepáči, v časti venovanej diskriminácii Amnesty píše o prípade bratislavského penziónu, ktorý, a teraz redaktor tlačovej agentúry si dal to námahu, že to dal do úvodzoviek, z bezpečnostných dôvodov, tej úvodzovka, odmietol ubytovať trojicu študentov z Turecka. No a Amnesty si všímal, alebo Amnesty je všímava, aj vlaňajšie opakované pochody ľudovej strany Naše Slovensko zamorené proti prisťahovalcom. No a teraz ja toto nechápem, ako dobre všímal, a ja som si to všimol. A teraz čo, ja to nevypisujem správy o tom, však dobre, bolo a čo? Vieš, čo, že si všim, ako to je čo, akože prstom pohrozujú, alebo máme sa ich báť, že z Francúzska nám budú diktovať títo slniečkári niečo, bo ja neviem, ako o čo im ide. Alebo je to iba na ovplyvňovanie verejnej mienky a nejaký nešťastný Slovák z IQ 90 si to prečíta. Nemali by sme toto, tú poslednú košelu dám cigáňovi, ktorý nerobí a kradne. Ako, vieš. Ale nemohli sa ubytovať teda v tom hoteli, a čo, nemohli sa v celej krajine ubytovať?
Veď sa mohli ubytovať inde. Aj vás môžu odmietnúť a môžu mať voči vám výhrady, alebo sa necítite príjemne v nejakom podniku, tak odídete, poviete s nami, tam nikdy nechodia a vyjadrite svoju nespokojnosť, alebo sa môžete s nimi naťahovať občiansko-právne a všelijakým spôsobom. Ale čo, v celej krajine ich neubytovali? No tak tu ich neubytovali. No tak mali na to zrejme nejaké dôvody. Napadli ich fyzicky, okradli ich, zmlátili, alebo ja neviem, naháňali ich po uliciach, alebo ich tam zavreli niekde v garáži a trápili ich. Takže čo to tu riešia? Potom by sme mohli každý prípad riešiť. Tu ich trápia traja Turci, ktorí sa nemohli ubytovať. No tak zase môžeme, Albánci na diskotéke niekoho dopichali, ja neviem, opäť z arabských krajín nejaká skupina zmlátila iných ľudí a obťažovala dievčatá. No tak to môžeme potom vyčítať takéto prípady. Lebo keby povedali, že v celom Slovensku sú tisíce turistov, ktorí sa nemôžu ubytovať, pretože Slováci majú taký a taký prístup, alebo nebodaj na to majú nejaké pravidlá alebo zákony. Ale vytiahnu takýto jeden prípad a idú poučovať. Lebo kde žiješ? Amnesty zásadne nekritizuje islamistov v Európe. No veď práve to je ten selektívny výber. Tak potom, padri sa, medzi bielými je toľko zlých ľudí, že nestíhajú, proste nestíhajú. Dobre, máme tu pustím vám trochu z takej, no to je ani nie tlačovka, len odchytili tohto vášho ministra vnútra a pýtali sa ho, tak počúvajte, je to viac menej k tej kauze Šejla. Čiže mali ste nejaké informácie o tom, že bola nejaká ohrozená bezpečnosť, keďže nezabila nikoho, nebolo nejaký taký... Neviem, akým spôsobom bol ten policajný zákon vykonaný, zistím. Myslím, ako tie známe zábery. Lebo vy kukulačov voláte všetkých. Sú prípady, kedy štandardní policajti operatívneho oddelenia okresného riaditeľstva používajú kukly práve preto, že tým, že sa pohybujú v prostredí, v ktorom majú zbierať informácie, tak je vhodné, aby ich opätovne ľudia napríklad pri nejakom stole, pri ktorom debatujú, nemali možnosť identifikovať priamo s policajným zborom, iné sa žiadne informácie nedozvedia. Čiže o tom, kto to bol, aký kukulač, to si radi zistíme, aby sme vedeli, ale pochybujem, že protiteroristické komando do Links bolo prítomné na tomto. Kuklači, nekuklači, bolo tam pomerne veľa príslušníkov. Mali ste informáciu, že by niekto išiel po nich, že by chcel zlikvidovať? Nemal som, dozvedel som sa to z médií, že taký prípad vôbec existuje. Vzhľadom na to, viete veľmi dobre a už dlho a veľa rokov sa vám to snažím vysvetľovať, že nie som súčasťou trestného konania, nevstupujem do trestného konania a tým pádom ani nerozhodujem o tom, akým spôsobom policajné zákroky prebiehajú, robí to konkrétny veľajúci dôstojník, vyšetrovateľ, ktorý vedie nejaké stíhanie, ak je tam nejaké podozrenie. Takže z tohto pohľadu si myslím, že použil prostriedky a síly, ktoré považoval za potrebné. Prečo? Môžem sa skúsiť opýtať, či sa dostanem vôbec k vysvetleniu. Ako vnímate sa? No, takže minister vnútra, aj keď sa spýta, tak pochybuje, či sa dostane k nejakému vysvetleniu, že prečo bola použitá neprimeraná sila. No, vyjadril sa mnohými slovami, tie vety z neho lietali a tie dôvody, prečo o tom nevie a prečo sa tak stalo. Lebo mňa jediné... Napadlo ma jedna vec. Na kiu Mariu ten človek tam sedí? Ako, na čo ho máme? To, ako čo, nám nestačí dvojkríž, my potrebujeme ďalšieho maskota nejakého? Ako, k čomu je toto? K čomu je tento človek? Okrem toho teda, že nejaké šeftíky s Počiatkom a s Bašternákom, ale ako, to môže robiť aj bez toho, že by sedel na tom ministerskom kresle. No, tak z takej pozície sa lepšie robia tieto šeftíky. No dobre, ale my potrebujeme niekoho na tom ministerstve, koho platíme, aby aj to svoju prácu robil nejakým spôsobom. Veď nikto nechcel, aby povedal, kto sú tí kuklači, alebo analyzoval nejakú... Nie, mne sa páči. On sa spýta, ale pochybuje, že sa niečo dozvie. To je minister. Teraz buď sa nám snaží nahovoriť, že je úplná nula a guma, alebo iba klame. Alebo si večer len pozrie Markizu a tam sa dozvie. Že Ježiš, čo sa to deje? Takže na vine sú vyšetrovatelia a veliteľ zásadu a podobne. No ale aj tých môže riešiť, že čo za metódy predvádzajú. Takže vyžadovala sa asi trošku iná odpoveď. Dobre, lebo čo máš ty nové, lebo čas nám letí? No, ja som to včera naznačil, čo je odvážny prístup, alebo prispôsobivosť, alebo pokrytectvo, keď už hovoríme to o tých európskych hodnotách a obhajovať si svoje vlastné pozície a z hľadiska európskeho nášho spôsobu života, tak kandidátka na francúzskeho prezidenta Marine Le Penová na prezidentku navštívila Libanon a zrušila schôdzku s tamojším veľkým muftím. Odmietla sa totiž na stretnutí s duchovným vodcom libanonských sunnických moslimov.
zúčastniť sa tak, že si zakrie hlavu. Ho, som sa zlakol, že Mečiar tam bol. To bol iný mufti, teda vodca týchto libanonských sunnických moslimov. A Lepenová mala tú odvahu, že odkázala: odkážte veľkému muftimu môj rešpekt, ale zahaľovať sa nebudem. A odmietla to stretnutie po tom, čo na schôdzku síce prišla, ale odmietla si teda dať na hlavu závoj, ktorý jej ponúkali tamojší úradníci. No a podľa tlačového oddelenia muftiho bola Lepenová predtým informovaná o požiadavkách protokolu na takúto schôdzku. A agentúra AFP v tejto súvislosti pripomenula, že Lepenová sa s nezahalenou hlavou stretla aj s iným duchovným moslimským vodcom, a to v maji 2015 v Egypte, s imámom kahírskej mešity Al-Azhar, šajchom Ahmadom Taibom. Stretla sa a nemala ten problém. A pokiaľ ide aj o tie rokovania, ktoré tam boli, tak šéfka Národného frontu je samozrejme kritická voči tým vlnám migrantov v Európe a vyzvala medzinárodné spoločenstvo, aby zvýšilo humanitárnu pomoc pre utečencov v Libanone, aby sa utečenci zostávali v týchto svojich krajinách, ktoré sú im civilizačne blízke, a neprichádzali do Európy. A čo je zaujímavé, Lepenová ako kandidátka na prezidentku a predsednička Národného frontu sa v tejto svojej funkcii prvýkrát stretla s hlavou zahraničného štátu, teda v rámci Libanonu s libanonským prezidentom, ale napríklad Angela Merkelová sa odmietla s ňou stretnúť, pretože kritizuje teda migrantskú politiku. Takže Angela bola v tomto takáto zásadová, no Lepenová je zásadová v iných veciach. A v súvislosti s touto šatkou len treba pripomenúť, že Lepenová si dovolila aj odmietnúť stretnutie, prípadne sa stretnúť, pokiaľ nemusí mať šatku, ale najväčší vzor multikulty a feministky zo Švédska. To bol zase škandál, keď vládna návšteva Švédska v Iráne vzbudila pozornosť tým, že ženská časť delegácie vrátane ministerky Ann Lindeovej celú dobu nosili na hlave šatky. A to napriek tomu, že súčasné vedenie vo Švédsku, teda ministerky a podobne, sa považujú za feministky. V 15 členej švédskej delegácii do Iránu bolo 11 žien. A podľa novín Expressen mali šatku na takmer všetkých fotografiách, ktoré boli počas ich pobytu v Islamskej republike. A výnimkou bolo len stretnutie na pôde švédskej ambasády. A ministerka Lindová sa bránila, že tú šatku na hlave nechcela nosiť, ale nemala na výber, pretože v Iráne je zákon, podľa ktorého ženy musia nosiť šatku, a predsa tam nemôžem prísť, ako tvrdí, a porušovať zákony. To uviedla pre web WashingtonPost.com. No, je pravda, že... Ja by som bol zvedavý, keby švédsky parlament prijal takýto zákon, že či 3,50 m alebo 4,80 m by skákala od zeme feministka. No, takže to je zase ďalšia záležitosť, že tak potom nemali do toho Iránu prísť, alebo mali si dohodnúť svoje podmienky a jednoducho sa nenechať tlačiť do niečoho takého, pretože v Európe si tiež, keď sa snažíme presadiť, aby nenosili šatky a nechodili zahalení a v týchto búrkach a v nikáboch, tak to sme rasisti, ale oni v poriadku, oni majú svoje zákony, fajn, sú tam také zákony, sú tam také pravidlá, no tak buď tam prídem, alebo tam neprídem, ale potom my môžeme mať naše zákony v Európe a naše pravidlá a takisto ich majú dodržiavať. Ja uvediem len prípad žien, ktoré sú podstatne odvážnejšie a aspoň dokazujú to, že tieto feministky a multikultúrne aktivistky, ktoré sa dostanú až na ministerské posty, sú len političky, ktoré tárajú a sú pokrytecké. Uvediem príklad, mnohým to už asi nič nepovie, ale ja som už spomínal v našich reláciách, to bola talianska novinárka Oriana Falačiová, ktorá mala rozhovory či s Kissingerom alebo s Brzezinským, s prezidentmi, s predstaviteľmi arabských krajín, a bola jedinou ženou novinárkou, ktorá viedla rozhovor s ajatoláhom pod podmienkou, že si oblečie čádor, čiže to je ten druh islamského odevu, kde je odhalená tvár a odhaľuje sa tvár a zakrýva celé telo až po členky. A pritom si v Chomejnyho prítomnosti ten čádor vyzliekla a predtým sa ho opýtala, ako môže žena v čádore plávať. A nastala slovná prestrelka medzi ajatoláhom a Falačievou. Čiže mala tú odvahu, prišla tam, dala si to pred ním dole a začala s týmto humorom, na čo jej Chomejny povedal: do našich zvykov sa nestarajte. Ak sa vám moslimský odev nepozdáva, nemusíte ho nosiť. Moslimský odev je totiž pre poriadne mladé ženy.
A Falačiová mu na to odpovedala, to je od vás milé, imam. Keď to hovoríte, tak tú stupidnú stredovekú handru dám zo seba dole. No a Orejana Falačiová o tomto písala, túto svoju skúsenosť s ajatolom Chomeinim v Iráne a v e-maili jednej novinárke z The New Yorker, to odpisovala, opisovala v tom, že v tej chvíli to bol on, kto sa choval urazene. Vyskočil ako mačka s pružnosťou, ako by som nečakala od muža jeho veku a odišiel. Musela som čakať ďalších 24 alebo 48 hodín, než som ho mohla opäť vidieť a pokračovať v rozhovore. Takže toto je skúsenosť odvážnej novinárky. Ináč Falačiová pochádzala z partizánskej rodiny a bola teda orientovaná. Nikto ju nemôže podozrievať, že by bola ultrapravicovo orientovaná, ale označovala islám za islamofašizmus a za najväčšie nebezpečenstvo po porážke fašizmu v Európe. A ďalší príklad, ktorý sa týka Iránu, a pričom, ako hovorím, švédske feministky nesiahajú tejto iránskej žene ani po články svojim správaním, darmo, že sú na ministerských postoch. Je to mladá šachová veľmajsterka Dorza Derakšaniová, 18-ročná z Iránu, ktorá bola vylúčená z národného šachového tímu, pretože nenosí hijab, ktorý je podľa iránskeho práva pre všetky ženy povinný. A počas šachového festivalu v Gibraltare, teda súťaži, sa už musela zúčastniť ako nezávislá hráčka. A táto šachistka iránska, ktorá získala v lani titul veľmajsterky, zároveň dostala ponuku zo španielskej Barcelony, kde aj v súčasnosti žije. Takže toto je príklad, ako sa dá vzoprieť ešte aj v týchto, no, tým, že žije v zahraničí, ale jednoducho nenechala sa takto zlomiť a prejavila sa teda ako aj tú svoju odvahu a svoj prístup. A to je zase ďalšia súvislosť, ktorú treba spomenúť. No tak takáto imigrantka, ktorá príde do Barcelony, šachová veľmajsterka, ktorá svojim prínosom, inteligenciou nebude ohrozením teroristickým Španielska a určite nebude podporovať výstavbu mešít, ani nebude podporovať šariu, ani no-go zóny. Takže takýto prisťahovalec, takýto imigrant nie je problém, pokiaľ niekto tvrdí, že to je nenávisť migrantom, pretože sú z iných krajín a z inej kultúry. Nie, to je o spôsobe života. Pokiaľ niekto príde a žiada si len sociálne dávky a začne uplatňovať svoje náboženstvo a začne ventilovať svoju nenávisť a zlosť a sníva o tom, že ovládne ten priestor v mene nejakého svojho chorého náboženstva, tak to je nebezpečenstvo. Plus teda skryté teroristické bunky a podobne. Ale šachová veľmajsterka z Iránu, inteligentné vzdelané dievča, ktoré sa neoháňa svojim náboženstvom, nebude ohrozením pre Španielsko. Takže nie je imigrant ako imigrant a v tom je obrovský rozdiel. A nie je to o tom, že je z Iránu, alebo akú farbu pleti má, alebo či je Peržanka, alebo z inej viery, alebo iného etnika. A toto nechcú pochopiť slniečkári, nechcú. A hrajú to na nás tú svoju toleranciu, ktorá je seba záhubou. Budeme mať zajtra tému Švédsko ako hrozný vzor sebadeštrukcie, čo dokáže krajina zničiť samu seba takýmto doslova chorým prístupom. Takže v tomto to treba vidieť rozdiel. Je rozdiel, keď príde tlupa Maročanov alebo Pakistancov, ktorí sa tešia na to, ako si tu budú užívať a postupne si to tu meniť na Pakistan, alebo hovorím akúsi obdobu islamskej nadvlády a je rozdiel medzi Dorsou Derakšaniovou, ktorá má úplne iné hodnoty v živote a úplne iné ciele. Dobre, dáme si prestávku a za nejakých 5 minút sa vrátime a pozrieme sa teda na tú neomarxistickú férovku. Krátkej prestávke, vítajte späť do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Budeme sa zaoberať tou reláciou včera, čo bola v RTVS-ke. Neviem, čo sa stalo, že tam zavolali Borisa Koroniho. My si tú reláciu rozoberieme celkom podrobne. Ľubo, si tam? Ale áno, na verejnoprávnu frašku sa pozrieme. A dobre, ale než to my začneme nejakým spôsobom rozoberať aj s poslucháčmi, tak skúsime si vyzistiť, že vlastne ako čo, aké dojmy z toho má Boris Koroni. Mal by som ho mať na linke. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer tebe, Noro. Aj Ľubovi Huďovi, ktorého asi nebudem počuť a samozrejme aj poslucháčom. Ty ho, Ľubo, počuješ však.
Ja ho počujem. Dobre, áno. Tak ho. Ale Boris ma nepočuje? Dobre, nepočujete. Tak mňa Ľubo počuje, ale ja Ľuba nepočujem, tak ak budem Ľubo nejaké otázky, tak až... Ľubo môže cez o mňa sa spýtať, keby veľmi chcel. Pretlmočiť trz teba jedine, hej. No. Dobre, takto. Čo sa vlastne stalo? Ako oni ťa normálne oslovili? Vieš čo, ja som bol ešte pred tým, ako bola tá debata v STVčke, tak ešte koncom minulého roka som bol na takej jednej diskusii tu v Banskej Bystrici, ktorú moderoval Havran. Vtedy to bola debata, kde boli proti mne nejakí traja ľudia plus Havran. A mali sme sa tiež baviť o médiách, o kvalite médií a tak. No a vtedy na konci tej diskusie, lebo celé to malo byť vlastne o tom, že nejakým spôsobom usvedčíme Koróniho z toho, že robia médium, ktoré je xenofóbne, rasistické. Asi sa to teda nakoniec nejak nepodarilo, asi to dopadlo asi inak. No a potom na konci tej debaty Havran skonštatoval, že no, tak po tejto diskusii si myslím, že by som pána Koróniho mohol zavolať aj do televízie. Akože vyzerá to také, že asi by mohol ísť do televízie. To bolo koncom minulého roka. Uh-huh. Pri úplne inej debate. No a teraz vlastne Lana podľa všetkého splnil tú výzvu verejnú, ktorú vtedy koncom minulého roka dal. Dobre, takže ťa pozvali a to vysielanie, ja som sa s tebou bavil ráno, ale pre poslucháčov, bolo to živé vysielanie? Nebolo to? To bolo naživo, áno, áno. Oni toho, že ja som vyrozumel z toho, čo mi hovorila produkčná televízie, že oni mali dlho túto reláciu len nahrávania. Áno, no, ja to viem, že to robili do konzervy. Ale že v toto vieš, veď aj v minulosti teba tam tiež volali. Však mňa tam volali, ja som nešiel kvôli tomu, že to robili do konzervy, no. Hej. No a že v poslednej dobe si nejakú vyboxovali, že teda aby to bolo naživo. Ja som im aj vlastne na ten ich mail odpísal, že akože áno, ak to bude naživo, tak s tým nemám problém. Oni hovorili, že áno, bude to naživo, určite môžete poľahnúť. Fajn, ak to bude naživo, tak tým teda problém nemám. Len tak nejak mi tak keď nesedelo toto, že dobre, však ja som s Havranom mal skúsenosť už vlastne z tej relácie z minulého roka. To bola taká, nebola to veľmi príjemná skúsenosť, že sme sa tam trošku pochytili. A vravím tej produkčnej, inak veľmi milá pani, odpisujem, že viete, že fajn, ja ako rád prídem, ja si to veľmi vážim a dokonca keď bude naživo, tak to je milé, ale predsa, že a vieš, že ako pozerám, tak sú tam vlastne traja ľudia a ja som tam vlastne sám, tak že či by nebolo... No, vieš, ako to je, Havran si zavolal na večeru týchto dvoch a teba ako meničko, vieš. To som až potom pochopil, vieš, neskôr. A ja viem, že či by nebolo v rámci nejakej teda proporcionality fajn, že buď to nejaký človek z alternatívy, alebo si tak vravím, že možno nejaký nestranný pozorovateľ, nejaký vysokoškolský pedagóg. A prišlo mi odpoveď, že nie, že to nie je potrebné, že tí ľudia, ktorí tam budú vystupovať, to sú všetko ľudia s dlhoročnou praxou, ktorí sa veľmi dobre orientujú v danej problematike a blablabla. Super. Skrátka, nejak táto moja táto, tento môj apel nejak ako tak išiel dostratená, tak si vravím, že dobre, že ja vlastne nie som ten, ktorý môže diktovať podmienky, vlastne ani nemôžem byť ten, ktorý určuje, kde sa bude boj zvádzať, tak vravím dobre, nakoniec teda dobre, pôjdem do tej ako presilovky. No a tak som tam proste prišiel. No, no dobre, toto len poslucháčom, však dobre, ty si robil si v STVčke a ja som robil v telke, vieme, ako to chodí. Ako to bolo, keď si tam prišiel, ako v tom zákulisí, jak to tam vyzerá, ten, jak sa choval ten štáb, jak sa chovali títo ľudia k tebe predtým, než začala relácia? Počkaj, prišiel tam vzduch. Tam prišiel. Akože, jeden pán tam bol strašne milý, že teraz vlastne ani neviem, či mu tým neuškodím, keď to poviem, ale on bol, myslím, dramaturg. Ten bol strašne milý, ten vraj, že on sa teší na tú debatu, že lebo on si myslí, že to sú dôležité témy, a tak prišiel ku mne a debatil sa so mnou, ale inak, kamarád, že vzduch. Nič proste. Ako ani Havran sa s tebou nebavil pred reláciou? Havran tam niekde obďaleč pobehoval, podľa mňa ma videl, ale neprišiel za mnou, že by nejak akože dobrý, alebo teda on mi posledne na konci toho roka týkal, no teraz sme si zase vykali, dobre.
a nech sa tak nezastavil, že aha, dobre, už vás tu vidím, prišli ste teda z Bystrice, ale tak nie, nič také nebolo. Tak som sa tak tam motal chvíľu sám, potom som si sadol tam do toho ich štúdia. Teraz vieš, že sedíš tam za tým veľkým stolom ešte predtým, jak sa spustia všetky tie nahrávacie veci. Ešte režisér nám vysvetliť, ako sa bude prebiehať a tak. A sedíš tam za tým veľkým stolom a teraz tá debata vie, že ja tá, vieš, tak, keď sa rozprávajú bohémy, vieš, medzi sebou, hey. Že pán režisér, ešte by to chcela nejakú cigaretku tu, alebo nejaký popolník, vieš, a teraz akože, á, to sa nedá, lebo sme v štúdiu a teraz Šimečka vraví, no ale keby prišiel Zeman, tak ten by si to určite vybavil, lebo Zeman fajčil hocikde. Vieme o ňom, že musel zaplatiť dokonca za neho štáb 4000 eur, či neviem čo, v nejakom anglickom hoteli, kde si teda Zeman vydúpal, že môže fajčiť, že o tomto sa debatili, proste Zeman a neviem niečo a také veci, no ale... No dobre, počúvaj, nechcem ťa zdržovať, ešte jedna vec a tá najdôležitejšia, aký máš, za akým dojmom si odišiel naspäť do Bystrice po tej relácii? No, počúaj, Noro, však toto ti chcem povedať, to je podľa mňa to dôležité, že s dojmom, že debata s týmito ľuďmi nemá žiaden význam. O, takže to, čo som ti ja hulákal do hlavy pre 4 rokmi, nakoniec si prišiel na to, že... Vieš, lebo poviem ti, že čo, lebo teraz si sa spýtal tú kľúčovú otázku, ktorá je podľa mňa dôležitá, že aký toto má celý význam. Malo by to význam vtedy, pokiaľ by títo ľudia naozaj chápali, že ich dôvera v spoločnosti klesá. A naozaj by akože reálne chceli zistiť, že kde je ten problém a bavili by sa s tým svojim, povedzme aj oponentom, ale seriózne. Vtedy by to malo význam, vtedy by som povedal, mohla to byť aj tvrdá debata, mne vôbec nevadí. Mne naozaj nevadí, že to bola presilovka traja na jedného, lebo ja si uvedomujem, že my nie sme tí, ktorí určujú hostí, množstvo hostí, ani to, kde sa boj zvedie. Ja som si tohto všetkého vedomý, mne tá presilovka nevadí. Ja len som naozaj išiel do toho s tým, že skutočne som si myslel, že ak bola teda téma nadefinovaná tak, že, lebo ona tak znela, že kvalita médií, pomočka, prečo mainstreamu klesá sledovanosť a prečo na druhej strane stále viac ľudí akoby dôveruje alternatíve, tak som naozaj veril v to, že títo ľudia chcú o tom akože seriózne diskutovať, ale keď sa to vlastne hneď po prvej vete otočilo podľa mňa na tému, prišiel Koroni do STV, popravme ho tu verejne, tak som pochopil, že vlastne oni sa nechcú debatiť, oni ešte stále žijú v tom svete, že, alebo v takej predstave, že oni sú vlastne dokonali, veď koniec koncov to pán Dobšinský niekde v závere relácie povedal, že oni majú úžasných redaktorov, on je hrdý na nich, a pani Hanzelovú, ktorá inak mimochodom urobila nevyváženú reláciu, za ktorú podľa mňa by malo ísť podanie na Radu pre vysielanie retransmisiu ohľadom relácie Konšpirátori SK, kde sa venovali nejaké téme a protistranu si nepozvali, ale dobre, tak tu vychválil, on povedal, že ich redaktori sú úžasní. Vieš, tak nakoniec som pochopil, že vlastne toto je to dôležité, Noro, že oni ešte budú musieť strašne spadnúť na hubu. Hrozne budú musieť sa udrieť, kým pochopia, že začali prehrávať a že skutočne reálne ich dôvera klesá. Ešte stále, podľa mňa, majú pocit, že neklesla natoľko, aby museli hrať fér. Jasne, ako to, ja toto chápem. Ešte jedna vec. Ako jasne, toto je v pohode, ale niečo sa im musí v tých hlavách motkať, takisto jak Ficovcov sa, lebo vieš, ako keď beztrestne môžeš robiť dlho niečo a muselo sa im niečo v hlavách začať motkať, keď si ťa tam zavolali. A bol si tam, sedel si tam, videl si reakcie, ja som sa pozeral pozorne na tých ľudí, tak však Šimečka veľký kulista, ale povedz poslucháčom, lebo ty si tam na nich vyťahol pár vecí, povedz poslucháčom, prosím ťa, čo podľa teba im ale sedsakramensky rozbúchalo srdiečka? Že čo sedsakramensky čo? Rozbúchalo srdiečka.
Čo bolo to, čo si videl takú tú najhoršiu reakciu, že z toho, čo si im povedal? Lebo ja som videl, že oligarchovia a toto ako, boli celkom v pohode. Hej. No to je vlastne aj tá vec, ktorú by som vám asi aj s ľubom tak poradil, lebo predpokladám, že sa budete tejto téme ďalej venovať. Áno. Tak vám chcem povedať, že nestrácajte zbytočne čas debatami o ľuďoch, na ktorých nezáleží. A ja som to vlastne včera pochopil. A mne to už ako tak nejak dlhšie vozilo hlavou, že asi ten problém bude niekde inde, ale tá včerajšia relácia v STVčke, nechcem to hovoriť tak pompezne, ale asi mi trošku otvorila oči a pochopil som, kde je naozaj problém. Lebo ja som im tam chcel veľa vecí povedať, nakoniec som sa k tomu nedostal, lebo to bolo vlastne, že začneš rozprávať a hneď sú ti traja na krv, vieš. No a ja som im tam chcel povedať ten taký ten hlavný odkaz, že vlastne médiá dnes nie sú slobodné, tie mainstreamové, pretože jednak sú vlastnené majiteľmi oligarchami, ktorí majú svoje politické zameranie, ciele a chcú získať štátne zákazky. Jednak dostávajú peniaze od korporácií, ktoré tie peniaze dávajú vlastne do inzercie, do reklamy. Tým pádom sú tie médiá neslobodné, nemôžu slobodne informovať. A tú tretiu vec, ktorú som si nechal nakoniec, keď som im povedal, že na obsah tých médií vám vlastne vytvárajú mimovládne organizácie financované zo zahraničia. Ja som si už pred reláciou uvedomoval, že keď vlastne udriem na tých oligarchov, ktorí médiá vlastnia, takže viac menej s tým nebude problém. Chvíľu ešte s tým pán Dobšinský zápasil v úvode relácie, ma presvedčal o tom, že vlastne nie každý oligarcha je problém a nie každý bohatý človek je zlý a pán Koroň nenaučte sa žiť pod tlakom a blá, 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 lebo on bol vlastne nastavený na to, že musí so mnou nesúhlasiť za každej okolnosti. Potom ku koncu relácie uznal, že oligarchovia sú problém a celé osadenstvo uznalo, že vlastne problém sú aj korporácie, ktoré do médií tlačia peniaze. V tom momente ja som mohol kľudne povedať, fajn, tak keď sa zbavíte týchto dvoch problémov, tak potom si príďte sem sadnúť a diskutovať o kvalite médií, lebo zatiaľ, keď máte tieto dva problémy, tak vlastne vy nie ste tí, ktorí môžete hovoriť o kvalite médií, lebo ste vážne zaťažení niečím, čo vás neslobodňuje. Ale najprv som to nepovedal, lebo na čo. No ale čo som si vlastne uvedomil, a toto je to podstatné, čo chcem povedať. Vy môžete teraz ľubom zvyšok relácie do neviem koľkej proste riešiť to, ako tá relácia išla, čo povedal Dobšinský, čo povedal Šimečka, ako čo otočili, ako čo neotočili, aké dôležité témy ešte mali zaznieť a ako ich možno bolo možné rozobrať a nebolo možné rozobrať všetko krávina, zbytočnosť. Pretože som si uvedomil jednu vec. Šimečka, Dobšinský, Havran, Hríb, a tak ďalej, mohol by som pokračovať. Sú nepodstatní ľudia, pešiaci. Nepodstatné bytosti, ktorými sa ani s ľubom zbytočne nezaoberajte, podľa mňa. A kľudne zaoberajte, ak chcete, ale nezaoberajte, lebo sú nepodstatní. Je jedno, je úplne v tejto chvíli jedno, či prídete niekde s ľubom do redakcie, do relácie a nejakého, ja neviem, Havrana, alebo Dobšinského, alebo Šimečku, roznosíte na kopytách, alebo neroznosíte. To úplne fuk. Nezáleží na tom, pretože keď ho roznosíte, tak zajtra ráno tam máte nového Šimečku. Ak ho neroznosíte, tak bude ten starý Šimečka. To je fuk. Pamätáš sa, raz keď sme boli Zemavek v divadle, ja som sa tam pýtal pred tým plným sálom Tibora, alebo on stále tiež chcel silou mocou s nimi diskutovať, že ja som sa opýtal, že pred tými ľuďmi a použil som slovo, ktoré použijem aj teraz, tak katolíci zapchajte si uši, že prečo potrebuje od tých pošukov validáciu svojej práce. Rozumieš? Lebo ako to je jedno, či Havran niečo uzná alebo neuzná, to na skutočnosti nič nemení. Presne tak, presne tak. A nič neuzná, jedno, či niečo Havran uzná alebo neuzná a je rovnako jedno, či ty Havrana ako nedávno Sulík v nejakej relácii rozložíš alebo nerozložíš. On tu bude furt a keď tu nebude tento Havran, tak príde Havran 2. To je jedno. Čiže vlastne, čo chcem povedať a čo mne akoby včera tak trochu otvorilo oči, čo som pochopil. Nevenujme zbytočnú energiu a čas ľuďom, na ktorých nezáleží. Sú nepodstatní ľudia, ktorí si ešte dnes žijú v predstave,
že sú dôležití, že majú nejakú podporu ľudí, že robia vyvážené veci a bla bla bla, ale pritom priznali, že oligarchovia a korporácie sú problém, takže nie sú slobodní, sú nepodstatní. A keď nebudú títo, tak zajtra budú iní. Môžeš s nimi bojovať, môžeš ich rozložiť, nemusíš ich rozložiť, skrátka tu budú. No ale tie mimovládky, to sa im nejak zase extra nepozdávalo. To chcem povedať. To, kde to včera v tom štúdiu akože zašumelo a ja som mal pocit, že vieš, jak som ti to dneska hovoril pred reláciou, jak nasávanie, kde nejaké pštrosy pobehujú a zopkajú si trávu a zrazu zareve nejaký lev tam z pozadia a zrazu všetky hlavy vystrelia a dávajú pozor, že čo to, kde, čo? Tak toto vzniklo v momente, keď som povedal, že a do médií proste dodávajú daný obsah, to znamená definujú vzory, nejaké postoje, mimovládne organizácie financované zo zahraničných zdrojov. Oni sa nekašľali, Havranovci, s tým, keď som povedal oligarchov, keď som povedal korporácie, to viac menej potom uznali. Ale keď im povieš, že... A ďalší problém médií je v tom, že mimovládne organizácie financované zo zahraničia, a to som počiarkol, že zo zahraničia, teda nebavíme sa o všetkých mimovládnych organizáciách, lebo naozaj na Slovensku funguje veľké množstvo mimovládnych organizácií, ktoré robia dobrú prácu. Chvála Bohu, že ich tu máme. Ale keď im udrieš na mimovládne organizácie financované zo zahraničia, ktoré definujú obsah médií a z tých médií sa potom ten obsah prelieva do spoločnosti ďalej a nie len vo forme tých ich slávnych komentátorov, ktorí v médiách pôsobia, ale že potom títo ľudia proste prechádzajú do politiky v podobe najskôr teda idú do politických strán, potom cez voľby sa dostanú do parlamentu, do vlády. A keď som mi tam dal príklad pani Radičovej, ktorá skončila z Open Society Foundation až dokonca na premiérskom poste, tak vtedy, Noro, pochopíš, a toto je to dôležité, čo chcem povedať, vtedy pochopíš, že tu je gro problému. Nie zápas so Šimečkom, nie zápas mediálny s Dobšinským a s podobnými Havranmi. To je úplne fuk. Sú to nepodstatné bytosti, ktoré tu budú dneska, zajtra, na pozajtra. A je fuk, aký duel s nimi uhráš. To jedno. Najväčší problém tejto spoločnosti, podľa mňa, spočíva v mimovládnych organizáciách financovaných zo zahraničia, ktoré svoje, podľa mňa, zvrátené ideológie šíria do spoločnosti prostredníctvom médií a prostredníctvom politiky. Ja som si včera uvedomil, keď som o tomto hovoril, keď som to len tak povedal, a mal som samozrejme pripravených viacej vecí, k tomu som to už potom nedostal. Ale ja som si to uvedomil, že keď som povedal vôbec slovo mimovládne organizácie financované zo zahraničia, tak som vstúpil na posvetnú pôdu, kde moja noha nemá čo hľadať. To je proste mantra, to je proste dogma, to je proste niečo, čo keď dáš iba drobnú frčku, tak proste zrazu nastane chaos. Čo toto malo znamenať? Aké mimovládky? V žiadnom prípade. Mimovládky sú nedotknuteľné, mimovládky sú výborné, mimovládky odhaľujú korupciu, je výb... a jednoducho tu je problém. Pašli ťa aj s ľubom na celé médiá. Takže ty si naznal vlastne, že tu bude asi niekde ich achilovka a radíš teda ostatným alternatívnym médiám, že tu treba ťukať. Hej, presne si to trafil, áno. Vravím, vlastne čo hovorím. Nemíňajme zbytočne energiu na vybíjanie sa vo veciach, ktoré nemajú zmysel. Lebo dokonca mi to prišlo takto, že to mimovládkam financovaním do zahraničia vyhovuje, že tu máme nepriateľa v podobe nejakého mainstreamu, do ktorého my búšime, nebúšime, on do nás, my do nich, vybíjame sa tu v nejakých svojich bojoch, ktoré sú viac menej nepodstatné, lebo vlastne sa tým nič nemení. A tí ľudia, ktorí fungujú podľa mňa, ja hovorím celý čas, môj názor nemusí byť správny, ale myslím si, že tí ľudia, ktorí fungujú v médiách, sú len nejakí drobní pešiaci, ktorých je kedykoľvek možné nahradiť. A ten boj, ktorý s nimi zvádzame, je zbytočnosťou pre nás, pretože zbytočne míňame energiu na niečo, čo nemá význam. Mohli by sme vyvinúť energiu, ja si to proste predstavujem asi tak. Boj s mainstreamom je ako keď máš
ste nejakého draka a boj s mainstreamom je, keď mu ocekávaš hlavu. A narastie vždy nové. No. Vždy nový havran dorastie, vždy nový, ja neviem, šimečka dorastie, vždy nová hlava dorastie a ty proste sekáš a máš pocit, že wow, už som ocekol hlavu, super, aspoň niečo. A ľudia zatlieskajú a povedia, wow, dobre, že ste dali, lebo viete, ten drák, a dobre, že už má len dve hlavy, ale dorastie tá tretia. Srdce dráka. Srdce dráka. Sú tie mimovládky. Dobre, sú takže mimovládne. Vravíš teda vlastne dve veci a toto ja sa s tebou určite o tomto hádať nebudem, ak to je tak. Jedna vec je ťukať do mimovládiek, to je tam asi vyzerá, že je achilovka, a druhá vec je potom asi tá, že tú energiu radšej venovať, aby sme informovali čo najlepšie našich poslucháčov a čitateľov, než sa zaoberať týmito kreatúrami. Hej, je to strašne dôležité, lebo vieš prečo, lebo ja som to vlastne v tej relácii včera povedal, spýtal som sa Šimečku, a prosím vás, a kde sme sa my dopracovali v tejto spoločnosti k hodnotám otvorenej spoločnosti? Kde? Kto to kedy povedal? Od 90. rokov to riešime. A kto to rieši? Lenže oni to... Ja viem, čo on povedal. On povedal, že sa o tom diskutuje. To vravel aj Havran, že od 90. rokov. Ale nediskutuje sa o tom. Oni to tlačia ľuďom. No presne to. Že to máte presne toto, vážení poslucháči Infovojny. Že to je toto presne. A že... My sme povedali, že hodnoty otvorenej spoločnosti sú dnes proste najdôležitejší bod, ale kto to povedal? No my sme to povedali. Kto ste vy? Toto nevieme, kto to je, ale proste to treba prijať. A treba prijať takéto mantry, že liberálny kapitalizmus, otvorená ekonomika, hodnoty otvorenej spoločnosti, to vlastne znamená v preklade asi toto, že nechajte všetko sprivatizovať nadnárodným korporáciám a privítajte s nádhernou pompou príchod globalizmu. A potom máte ešte také tie ďalšie sady tých fráz, že potrebujeme viacej Európy, multikulturalizmus, otvorené hranice, a to vlastne znamená v preklade asi toto, že zahoďte za hlavu všetky tradičné veci, ktoré máte, zahoďte za hlavu vlastné tradície, vlastnú kultúru, náboženstvo, rovná sa kresťanstvo, váš osobný, komunitný, rodinný život, hoďte to za hlavu, je to anachronizmus, je to niečo staré, proste prežitok, blablabla, hoďte to za hlavu. Dnes žijeme podľa nových noriem a dnes sa patrí proste privítať s veľkým nadšením a otvorenou náručou príchod etnicky, náboženský, kultúrne premiešaných Spojených štátov európskych transatlantických. Toto je to, čo vám vlastne tlačia do hlavy. Dobre, ale podri sa, títo ľudia, pokiaľ to tak milujú, lebo takéto miesta, takéto enklávičky a mesta a no-go zóny prakticky v Európe už existujú, toto existuje, tak prečo sa títo traja nesadnú do auta a prečo nejdu, ja neviem, do toho Malenbeku alebo do Švédska, prečo nejdu tam žiť, keď oni toto chcú? Rozumieš? No, ja neviem na to odpovedať, prečo nejdu. Ja lebo keď ja niečo, vieš, napríklad, ja neviem, čo ja viem, že proste milujem, ja neviem, takú a takú kultúru, hej, tak sa tam odsťahujem a budem tam žiť, vieš, keď ti chýba ten systém, veď tá možnosť je vybrať, len otázka je, prečo oni chcú to dotiahnuť sem a nanútiť to ostatným Slovákom. Neviem, tak asi aby sme boli svetoví aj my a nikto iný nám to nemá ako povedať, tak musia sa obetovať oni, ja neviem. Dobre, neviem, spýtame sa ešte mlčiaceho Luba. No, Lubo, chce sa niečo spýtať? Ja ti poviem. Teda, ja by som chcel zapochybovať, že má význam ich demaskovať, a či je to Šimečka, Havran alebo Dobčinský, hoci prídu tí ďalší, ale už budeme vedieť, že tí ďalší sú len klony týchto pôvodných, čiže má význam ich demaskovať. Dobre, Lubo hovorí, že má význam týchto ľudí demaskovať, lebo že aj keď títo odídu a prídu noví, ale že ľudia už budú vedieť, že sú demaskovaní, že sú to iba klony týchto ľudí. Hej, iste to význam má, len otázka je, koľko tej energie nám ostáva a možnosti na to nekonečné demaskovanie a to ocekávanie hlav, podľa mňa. Ja si naozaj asi po včerajšku, možno ešte stále nejak tak ovplyvnený udalosťami zo včerajška a emóciami, myslím, že by bolo vlastne dôležité bojovať s tým srdcom draka. A ja si myslím zase... Pozri sa, Boris, ja si myslím, a toto musia Lubo uznať, že za posledné 4-5 rokov ľudia, ktorí majú dve fungujúce mozgové bunky, už na to museli prísť,
A tí, ktorí na to neprišli, tak týmto môžeš ľubo vysvetľovať 10 rokov ďalších a tí to aj tak nebude to počúvať, lebo on chce voliť Fica a jeho nezaujíma, alebo chce voliť Poliačika, alebo Poliačik. Ja ale ja ti do toho skočím s tým, že zažil som reakcie ľudí, ktorí tvrdili, že svojho času dôverovali Hríbovi, alebo svojho času dôverovali Sme a zmenili sa. A zmenili zistili, čo ja hovorím. Že sú zavádzaní, čiže má zmysel, keby žili v tej svojej bubline, že toto sú ako tie pravé zdroje a žiadne iné neexistujú. A teraz, keď im niekto odhalí, vážený, ale funguje to na takom princípe a to sú ľudia, ktorí presadzujú preto a preto tieto celé ciele aj tým, že zo zahraničia dostávajú rôzne zdroje, no tak tým pádom sa mnohým ľuďom aj otvárajú oči. Dobre, lebo vlastne vraví Boris, že on pozná ľudí, ktorí pred niekoľkými rokmi sme dôverovali úplne Hríbovi a pomaličky sa im pootvárali oči. Ale čo ja hovorím, že tí, ktorým sa mali tie oči, proste mali dosť inteligencie na to, aby sa im tie oči otvorili, za 4-5 rokov to už urobili. A ostatní neviem, že či je ešte tá energia hodná toho na to. Ale tak to každý sám si bude musieť asi nejakým spôsobom. Pozri, ako vždy sa budú podľa mňa ľuďom nejakým spôsobom rozliepať oči, otvárať oči, len možno je znie otázka tak, že fajn, a máme ešte čas na to postupné rozliepanie očí? Je ešte čas čakať na to, kým sa postupne budú, no dobre, Ľubo, ja ťa nepočujem, ale koľko trvalo rokov, kým sa ľuďom rozlepili oči, aby niečo pochopili? A koľko rokov bude trvať, kým budeme čakať na to, kým sa zase tým novým ľuďom otvoria oči. A máme skrátka možnosť čakať? Tak si povedzme, kde sme dnes, v akej situácii sa nachádzame. Do Európy prúdia masy migrantov. Hovorí sa o tom, že je to v poriadku. Každý, kto dodržiava nariadenia Európskej únie, tie staré nariadenia, ktoré hovorí o tom, že hranice treba chrániť, tak je proste blázon, idiot, prirovnáva ho k Hitlerovi, Orbán, ste zlí, každý, kto stavá ploty, je zlý, je extrémista, teraz sa čaká na voľby v Nemecku, ak to vyhrá Schulz, tak možno už jednoducho sa žiadne ploty nebudú môcť stavať. Máme ešte čas čakať na to, kým sa ľuďom rozlepia oči, keď jednoducho sme v takom stave, v akom sa momentálne nachádzame. To je otázka podľa mňa tá kľúčová, prečo ja hovorím, že vykašlite sa na voj, ktorý nemá význam, ktorý je zbytočný a úplne vás zbytočne oberá o energiu a hlavne o čas. Poslúchneme ťa, ale dneska doklepeme tú reláciu. Boris, ďakujem ti veľmi pekne, viem, dobre, že musíš ísť do štúdia. Maj sa krásne a ak chceš, tak Ľubo asi na to odpovie po pesničke. Díky moc, dobre, držíme palce. Majte sa pekne, ahojte. Ďakujeme, čauko. Tak Ľubo, dáme si prestávku, nie? Tak asi musíme už po pol hodine a potom intenzívne venujeme sobe na tejto relácii. No, už som z toho celý konsternovaný. Dobre, po ďalšom eláne proste budeme tu späť. Dnešné informačné vojny. Ľubo? Ponúkneme náš pohľad na túto debatu. Ja seba ťa chcem spýtať, či chceš nejaký koment ešte hodiť k tomu, čo Boris vravil, alebo nie. Dostaneme sa teda k tomu počas tejto debaty. Na záver toho, čo Boris hovoril, či máme ešte čas. No, to tempo je podstatne rýchlejšie. Na začiatku, keď si spomeniete, keď v podstate alternatívou bol Slobodný vysielač a Zemavek a postupne pribudali rôzne zdroje, tak oslovalo to malé percento ľudí. Vtedy nás vyhlasovali za bláznov, za konšpirátorov. Zrazu, toto je veľký zlom, že pozvali Borisa napríklad, že zrazu aj to si vyberú teda koho a v akom počte, ale zrazu musia do verejnoprávnej televízie pustiť niekoho z alternatívy, pretože už hovoria o 30%. A keď sa tých 30% budovalo 3-4 roky, tak tento tempo, máme čas na otváranie očí, pretože teraz je to ešte rýchlejšie. A potrebujete tú všeobecnú podporu, pretože čo? Malá skupina ľudí uskutoční nejaký prevrat a zmení systém? Nie, potrebujete podporu verejnosti. A tá verejnosť musí teda zistiť, že je klamaná, že tí tradiční politici a tie mainstreamové médiá sú
jedna skupina, ktorá nich manipuluje a udržiava ich v područí, a vtedy môžete vytvárať a robiť zmeny a nový systém. Ako je čo treba... najviac ľudí tomu verilo, čiže je... to, že a každý jedinec je dôležitý. Je dôležité zdôrazniť, že tá informačná vojna vlastne neprebieha medzi alternatívou a mainstreamom, ale tá informačná vojna prebieha ako nie, že medzi nimi, ale medzi nimi o mysle ostatných. Tak ide o ľudí a jednoducho je to presne, či cítia sa len preto ohrození, že tých ľudí pribúda. A preto je zbytočné teraz, že zostaneme len na tej úrovni, čo sme teraz nepotrebujeme. Tie debaty sú dobré aj o tom, čo Boris povedal, teda, že jasné, že ten drák a budú ďalšie hlavy a dobre, keď odhalíte Šimečku, odhalíte Havrana, odhalíte Dobšinského, hoci v tomto prípade títo ľudia tam pôsobia 20 rokov a viac, teda Šimečka a Dobšinský, takže to nie je, že zo dňa na deň, hoci prídu tí ďalší, tak ako som povedal, budú to len ich klony a už ľudia budú na to pripravení. Pozor, to je tento druh propagandistov, to sú pokračovatelia týchto ľudí, čo je teda dôležité. Takže má to svoj význam a pokiaľ ide o toto srdce toho draka, veď práve v súvislosti s týmito ľuďmi a s ich názorovým obzorom poukazujeme, komu slúžia. A to je to srdce, keď Boris hovoril o tých nadáciách, ktoré sú financované zo zahraničia. My pri týchto rôznych zahraničných rozboroch poukazujeme na dve základné inštitúcie, pri ktorých oni dostávajú infarkt. A to je tá Národná nadácia pre demokraciu, NED, zo Spojených štátov. A potom Medzinárodný republikánsky inštitút, IRI. A IRI po slovensky. A jednoducho toto sú tie inštitúty, ktoré do peniaze forsirujú do týchto ľudí, do týchto hnutí. Samozrejme nadácia otvorenej spoločnosti, preto boli takí na to citliví. Ale je dobre to uviesť. Jasné, že namiesto Radičovej príde iný panák, namiesto Mikloša iný neoliberálny ekonom. Ale už vieme, že títo ľudia tu pôsobili a že toto je pokračovanie tých istých zdrojov. Čiže ja si osobne myslím, že dobrá je kombinácia poukazovať aj tie hlavy otínať, aj zasiahnuť to srdce, ale ten súboj niekto pozoruje a vidí, teda, že kto sú tie hlavy a keď ho informujete, že to srdce je tam a tam a teda tieto nadácie a tieto zdroje, to jedno do druhého zapadá. A tá debata, hoci Boris povedal, že včera pochopil, že je zbytočné s nimi debatovať, na jednej strane áno, tým, že sú to fanatici a nepripúšťajú fakty, hoci oni by nám to radi vyčítali, ale ja tvrdím, že pokiaľ sú dôveryhodné fakty, tak sa môžeme kriticky baviť o komkoľvek, či o Kadáfim alebo o Putinovi, ale keď je len jedna verzia, tak prečo by sme mali veriť notorickým klamárom? A ten princíp teda spočíva v tom, že je dobré, ako hovorím, poukazovať v tých debatách a argumentovať, pretože to mnohých ľudí skutočne nakopne a otvára oči a je potrebné, aby stále viac ľudí vnímalo, pretože keď koncesionárske poplatky prestane platiť, ja neviem, 15% divákov, tak to nimi nezamáva, ale keď ich prestane platiť polovica, tak to nimi zamáva. Keď vstúpia do takéhoto protestu, ktorý bude ešte právne podporený, tak ich z toho bude bolieť hlava, lebo ich bolí hlava len z tých 30%, ktoré sú zatiaľ za počítačmi. Niektorí aj v uliciach, ale keď bude 30% národa v uliciach alebo bude sa aktivizovať v nejakom smere, no tak sa otrasie ten ich monopol. Práve preto sa snažili, aj oni preto si zavolali Borisa, aby ho jednoducho linčovali. Práve na to chcem, ako mediálny lynč, práve na to chcem poukázať. Začneme formou, dostaneme sa k obsahu, pretože tá forma spočívala v tej presilovke, ako naznačil. Traja sa pustia do jedného. To je klasická hribovina, to sú klasické debaty, ktoré sa robili v RTVSK a robia. Jednoducho traja spriaznenci si podávajú jedného a v podstate, aj keby neviem, čo povedal, tak hovoria trikrát viac. Navyše, keď je teda moderátor, samozrejme, patrí do tej presilovky. A už keď ste si pozreli samotnú formu, ani ste nemuseli čakať na obsah, ale jednoducho už to by mi prekážalo, že vidím nejakých troch chlapíkov, ktorí majú rovnaký názor, vyberú si jedného, ktorý má iný. Už tá forma, jeden je Braňo, druhý je Martin, tretí je Michal, ale toto je pán Koroni. A kamaráti... Niekedy ani to nie, niekedy iba Boris Koroni. Hej. A vykáme mu a tak ďalej. Ale my kamaráti, my si nahrávame otázkami. Tam bola, a je to dôležité v tej forme, pretože už z toho vidieť ten ich prístup, ten nadutý prístup a tú sebaistotu a to pohrdanie partnerom v diskusii, keď tam 6 minút rozprával Šimečka,
v súvislosti s kriminalitou v Rakúsku, keď mu Boris vyčítal, čo to za článok dali, keď tam tvrdia, že vlastne prisťahovalci pomaly žiadnu kriminalitu nespôsobujú. A 6 minút tam rečnil Šimečka, keď sa Boris snažil oponovať, tak Havran do toho skočil a nutil ho, že nech mu odpoveda na neho otázku. Áno, ale to... Boris bránil, že aj on chce mať priestor. Ľubo, ale toto chcem povedať, lebo zase my máme Kinga Šimečku a tí Rakúšáci majú tam nejakého debilka, čo sa volá Sobotka, hej? Teraz sa bavím o rakúskom ministrovi vnútra. My máme kráľa, my máme Kinga Šimečku, ktorý vie a denník N vie. Sobotka je blbec, ktorý nevie. A ja si myslím, že buď teda niekto z Esetu, alebo rovno Šimečka, by mohol ísť robiť ministra vnútra, pretože samozrejme Boris im vysvetloval a vravel a vieme a všetci vieme, že použili staré, to je takisto, ak sme sa bavili o tom, že Washington Post napíše vo New York Times, že 60% Američanov proti Trumpovi a potom pozrieme sa, 270 ľudí sa spýtali z 300 miliónov. Hej. Takýmto spôsobom to robia samozrejme. No ale Sobotka, akurát Boris to asi nemohol včera, lebo to už tam sedel pred reláciou, ale včera vyšla správa, že tá kriminalita samozrejme stúpla v Rakúsku. A hlavne kvôli týmto, hlavne kvôli migrantom. Hej. My sme uvádzali aj štatistiky, aj čo sa týka. Takže ja to tu môžem prečítať, tú správu, ona včera vyšla na TASRI, ale ako zbytočne budem zabíjať čas, ale on hovoril, že integrácia do spoločnosti môže byť funkčná len vtedy, ak sa ľuďom podarí ponúknuť prácu. Bez perspektívy a možnosti integrácie sa mnohí zo žiadateľov azyl ocitnú medzi páchateľmi trestnej činnosti. Hej. Samozrejme, hej, tá trestná činnosť proste vzrástla. A ja to netvrdím, čo ja viem, ja som blbeček toto, čo sedí v Bratislave. Ale to je len jeden z toho. Ale hovorí to minister vnútra Rakúsky, tak ja teraz neviem, teraz mám veriť ministrovi vnútra Rakúska, mám veriť Šimečkovi, rozumieš? A s týmto ja mám tak veľký problém, že mi to trvá asi pol sekundy, aby som sa rozhodol, že komu mám veriť. O tom celý čas oni hovorili. Celá táto trojka hovorila o práci s faktami. Tak ano. Teraz hovoríme o určitých faktoch, ktoré oni odmietajú. Celý čas tam hovoria o tom, že oni sú tým symbolom nezávislosti, objektívnosti a kritickosti. A to je dôležité, že pri tom, čo vyjadrujú, aby si to uvedomil divák a posúdil, či oni sú skutočne takí objektívni, kriticky nezávislí. Ja sa vrátim ešte k tej... Ešte vydrž, lebo ešte Šimečko, musím prečítať jednu vetu od Sobotku. Že nás počúva? Tak niekto nech mu to povie. Hej. Sobotka hovoril vo vysielaní verejnoprávnej televízie ORF, hej, nie v nejakom alternatívnom médiu, o 3% medziročnom náraste kriminality v krajine pri porovnaní rokov 2015 a 2016 a netajil, že za jednu z príčin považuje migračnú vlnu. Ak chceme tomuto nežiaducemu javu zabrániť, musíme obmedziť prisťahovateľstvo, vyplynulo z jeho slov. Takže minister vnútra, Sobotka, rakúsky minister vnútra, toto jasne povedal. A teraz čo, mám si ísť teraz, ja neviem, koľko stojí ten denník, ale mám si tam ísť utrácať peniaze a prečítať si nejaké kraviny, ktoré boli, o ktoré sa oni opierajú spred prisťahovaleckej vlny. Veď to je chore. Tak prečo nepoužívajú štatistiku z roku 1906? Lebo to je takisto relevantné, jak tá z 2014. Takže kto tu prekrúca fakty? Kto nimi účelovo manipuluje? A ja sa vrátim k tomu, keď bola vôbec avizovaná táto debata, diskusná relácia vlastne o tom, že o spoločenských problémoch a tá téma znela, v akom stave je dôvera médií, prečo viac ako 30% Slovákov dôveruje alternatívnym médiám a už v definovaní tej relácie a uvedení v programe je napísané na internetovej stránke, prečo 30% Slovákov dôveruje alternatívnym médiám, ktoré šíria nekvalitné povery. A už tu máme hodnotenie. Čiže alternatívne médiá šíria nekvalitné povery. Teraz sme o určitom nekvalitnom fakte hovorili, ktorý oni skresľujú s Rakúskom. No a už to je navodená tá atmosféra. My sa budeme baviť o alternatívnych médiách, ale čo od nich očakávate, keď oni šíria nekvalitné pomery? A vlastne my sme tá kvalita. V tom si zase priznali, v tom úvode k relácii bolo napísané, v čom zlyhávajú mainstreamové médiá, v čom by mali pridať a ako obnoviť dôveru čitateľov a poslucháčov. Opäť mnohé naznačené. Konečne si priznali, že zlyhávajú.
ale majú dojem, že len v nejakej maličkosti a oni sa snažia obnoviť tú dôveru čitateľov a poslucháčov, ktorú pošľapali, ktorú opľuli, pošľapali a pohrdajú ňou. A teraz sa zľakli, že zrazu to, čo som hovoril na začiatku, keď sa to týkalo 5%, 10%, najprv ignorácia, neexistujete. Potom si to začnú všímať a keď to narastá, prichádza dehonestácia. Áno. Znevažovanie, dehonestácia, zosmiešňovanie. A keď to bude ďalej narastať, čo už sa deje, začína represia. A už spolupracujú so štátnym aparátom. Veď sa pozrime, bloger, od ktorého denník N odťahuje ruky, ešte Benčík, veď to je bloger, čo myslím? Bloger udáva ľudí a silové orgány začínajú pôsobiť vďaka tejto mediálnej kampani. Takže o čom sa tu rozprávame? To sú ich metódy. Oháňajú sa otvorenou spoločnosťou a preto sú neomarxisti, lebo pokračujú v tom štádiu. Ja uvediem osobné skúsenosti ešte k týmto trom menám a pustíme sa do debaty, pretože tá trojica, Dobšinský, Šimečka a Havran. No Šimečka je starý propagandista od 90. rokov, pretože tak, ako tam bolo uvedené, on pôsobil v denníku SME, pôsobil v týždenníku Respekt a teraz pôsobí v denníku N. A od 90. rokov, preto hovorím, že to je dlhodobé pôsobenie, to nie je, že postava, ktorá pôsobila 2-3 roky, sprofanovala sa a odišla, dlhodobo pôsobí. Je to od tých 90. rokov ako fanatický havloid a v podstate to, čo ja definujem ako USPS, to znamená pomocná stráž US, tak ako bola pomocná stráž VB a ešte by som išiel ďalej, že tak ako bol ideologom komunistov Biľak, tak toto je takýto havloidný Biľak vlastne celé tie roky, ktorý ovplyvňuje mienku v duchu tých svojich hodnot, ktoré sa snaží nanucovať všetkým ostatným. Havran, to je nová hviezdička, ktorá vyliezla, ale ako vidieť z každej tej debaty, to je fanatický multikulti kozmopolita, ktorý trpí stihomamom, že všetci ostatní sú nacisti. To je tiež na určitú diagnózu, aby sme si popísali človeka. A napokon Dobšinský, ktorý... A s tým si ty robil s Dobšinským, nie? No byť práve, ja som ho zažil, keď prišiel do RTVS ako nadutý mladý novinár s niekoľkoročnou praxou s tým, že doteraz to nebola žiadna televízia, doteraz tu neboli žiadni novinári, to bolo v 98. A ja som ten prípad spomínal, ale zopakujem ho, keď na plánovacej porade, kde sedel celý ten kolektív a títo noví čističi, ktorí prišli. A tam bol problém s tým, že v kuchyni trénujú Američania a Žitňanská bola vtedy vedúca vydania, myslím Žitňanská, ktorá je dnes poslanky nového parlamente, Jana Žitňanská, tiež prišla z Markízy. A teda ako vedúca vydania, zhodli sa na tom, že o tom ani netreba informovať. Tak ja som oponoval s tým, že no moment, mali sme tu sovietske vojska, odišli, teraz nám tu prišli títo ďalší okupanti a my nebudeme informovať ľudí, že nám tu cvičia Američania, lebo to sú teraz noví bratia. Tak ma tam zahriakol vtedajší šéfredaktor a Dobšinský strašne proti tomu vystupoval, až som sa ja neudržal a som povedal, že je novodobý zväzak. A on sa ohradil, že on nikdy zväzak nebol. Hovorím, to je síce možné, ale uvažovanie je rovnaké. Ty to milovali sovietských okupantov a ty miluješ amerických okupantov. No až do toho zasial teda šéf a prerušil to. No a tento Dobšinský je v podstate takto zameraný človek, ktorý celé tie roky presadzuje ten obdiv k tomu systému neoliberálnej demokracie, k tým spojencom zo Spojených štátov, k tej Európskej únii. A v tomto duchu vždy pokračoval. Včera síce spomínal Dzurindu, ale bol to presvedčený ako Dzurindista, ale vtedy bol celý ten tím, ktorý tam bol, ako hovorím, Zuzana Vien, ktorá je vo Fair Play. Je to moderátorka Markíze. Pomôž mi s menom, známa moderátorka v Markíze. No, ja ich nepoznám. No to je jedno. Určite je blondína, nie? Áno, samozrejme. Nie Puškárová. Puškárová. No a celý tento spolok plus tento Dobšinský, ďalšia zase z Osasky, Nikolsonová a celý tento spolok boli títo fanatici, ktorí, ako to vidieť, čo aj Boris naznačil, dostanú sa do politiky a potom ovplyvňujú zákony a ovplyvňujú chod tejto krajiny alebo mediálne ovplyvňujú. Čiže je dobre poznať týchto ľudí, pretože tí ľudia tam sedia. A keď ich aj niekto nahradí, vieme, že pôjdu v tomto duchu. Čiže títo traja ľudia sa nemenia dlhé roky a pôsobia presne týmto spôsobom, neberú do úvahy žiadne fakty a navyše sa považujú za niečo výnimočné, hoci sa hrajú na demokratov. Takže toto je ako profil týchto ľudí a ich prístup k verejnosti. A čo si vlastne, keď už sme povedali, že alternatíva šíri podľa nich, podľa úvodu v relácii, len aké si povery, tak ťa poprosím o tú ukážku z relácie, keď Šimečka hovorí o tom, teda, že čo sú vlastne alternatívne médiá.
No dobre, tak si to pustíme. Potom povedz, kedy mám zastaviť, lebo ja neviem. Čoho je to príčinou, že sa takýto druh médií objavil a sú to v tvojich očiach vlastne médiá alebo nie? No, médiá v tom tradičnom zmysle, ako ja chápem, médiá to nie sú, pretože nemajú, podľa môjho názoru, teda tak ako ja to vnímam, nemajú vnútornú edičnú politiku, kde by tie tradičné médiá mali nejakú úctu proste k faktom a k nejakému typu snahu, objektivitu a tak ďalej. To tieto médiá nemajú a vedome majú vlastne predstavu alternatívu v tom zmysle, že svet, ktorý reprezentujú, povedzme, tradičné médiá, ale vôbec ten mainstream, aj politický, sa voči tomu vymedzujú ako, a že s tým, že ponúkajú iný, úplne iný pohľad. Podľa mňa to, jedna vec je, že teda môžem si o tom myslieť, čo chcem a nemyslím si to nič dobré. To stačí, vlastne ale sa vyjadril Šimečka k tomu, ako sme počuli, že to ani nie sú médiá, pretože nemajú úctu k faktom a snahu o objektivitu. Takže keď tam nie sú oni, tak to nie sú médiá, pochopiteľne, pretože médiá sú tí, ktorí majú s nimi spriaznené názory. Čo sa počas celej relácie prejavilo a skončilo to tým, ako Šimečka vychvaľoval STVčku. No samozrejme, lebo však keď pozeráte STVčku, to je jak príloha denníka N alebo SME, rovnaká názorová platforma, rovnaký výber faktov, rovnaká politická orientácia, hoci by to malo byť teda ako objektívne a podobne. A nezávislé, ako sa radi oni oháňajú objektivitou a nezávislosťou a kritickosťou, ale len v jednom smere. Pred chvíľou sme si hovorili o faktoch, pokiaľ ide o Rakúsko. Môžeme hovoriť o ďalších faktoch. A tá snaha o objektivitu spočíva v tom, že tento systém, tak ako som spomínal Šimečka usilovne o 90. rokoch, a v tej debate to hovoril, že a vychvaľoval teda Thatcherovú Fukuyamu s tým, že nie je alternatívy, je liberálna demokracia, neoliberálna. A to je jediný možný systém a tým sú ľudia takí z toho znechutení, že vlastne nemajú alternatívu, tak hľadajú nejakú inú alternatívu a hneď to okamžite naznačil s tým, že ale majú skôr obdiv k nedemokratickej politike. No a to ťa zastavím, pretože nemali sme alternatívu ani za komunistov. Hej? Tak a nech si to teraz poslucháči v tých svojich hlavičkách preberú ako chcú, že aký je potom rozdiel medzi týmto a medzi tým, čo bolo za Komančov. Tie sme museli pokútne, Hlas Ameriky, Slobodná Európa, samizdaty. Ej, my sme v armáde mali samizdaty, keby nás chytili, tak ideme brúčať, až sme zelení. Ej. A to nebolo preto, že sme boli protikomunisticky naladení, lebo nič inšie si nepoznal od tej chvíli, jak si sa narodil, ale preto, že sme boli hladní po informáciách. A keď niekto ponúkol nejakú inú, tak sme potom išli. Hej. Takže rozdiel medzi tým, čo oni hovoria, že nie je alternatíva, všetko ste vraveli Komanči. Aký je rozdiel, mi vysvetli, Ľubo? Len oni majú svoje modly. Keď počúvate Šimečko, je v tej debate neustále hovorí západná civilizácia, november 89, samozrejme Thatcherová, Fukuyama a jednoducho oni majú ten svoj svet, v ktorý teda veria a sú presvedčení, že toto sú tie milníky a tých sa my musíme pridržiavať a nesmieme o nich v žiadnom prípade pochybovať. A ako je to s faktami? Pustí, čo zase Dobšinský hovorí o faktoch. No, poďme sa pozrieť. Ale tak dovolíš, aby som len jeden poznámku, ja nerozumiem tomu termínu alternatívny, lebo alternatívnou benzínového pohonu je naftový pohon. Obidva jazdia. Uh-huh. Ale alternatívou faktov sú čo? Čo je alternatíve realite faktov? Boris. Boris Koron. Pravda, lož. Ja prvom, ak dovolíte, aby som sa chcel veľmi poďakovať, že ste. No. Počuli sme Dobšinského, že v podstate oni sú fakty a alternatíva, čo chce vlastne? Čo je to alternatíva k faktom? Ten monopol, ktorý si u nich uzurpovali, že oni uvádzajú fakty a keď chce byť niekto alternatíva, tak čo? Uvádza nezmysly? Nie. Uvádza fakty, ktoré oni odmietajú, ktoré nechcú vidieť, pretože oni vyberajú to, ako by chceli, aby bola realita podľa ich predstav. Nie, aká je fakt. Áno, faktom je, ja to zoberiem zo zahranično-politického hľadiska, keďže toto je moja sféra. Faktom je, že bolo povstanie alebo protesty proti Saddamovi, Husajnovi, alebo protesty proti Kadáfimu, alebo proti Sýrii, proti Asadovi. Ale dopovedzme potom aj druhú stránku veci. Kto sú tí, ktorí protestujú? To sú tí bežní občania. Kto to organizuje? Kto to financuje? Aké ciele tým sleduje? A potom to porovnajme. Neustále tam hovoril
Dobšinský o tom kontexte. Porovnajme, k čomu to viedlo, k akému stavu a prečo to viedlo k rozkladu tých krajín. Čiže aké fakty budeme uvádzať? Tie, ktoré sa nám hodia, uvedieme v súvislosti s Kadáfim, ako žil prepichovým životom, ako jeho synovia žili, aké mal rôzne záujmy, ktoré sú smiešné alebo konzumné. A na druhej strane nepovieme nič o sociálnom systéme, ktorý vládol v Líbii a o spôsobe vládnutia, ktorý bol nevyhnutný vzhľadom na tie rôzne kmene a rôzne vplyvy. Čiže jeden fakt povieme a iný fakt zase nepovieme. A takisto o Rusku vyberieme si, alebo z Ukrajiny, určité fakty, ktoré vyhovujú Kyjevu, ale v súvislosti s Donbasom nedáme žiaden pozitívny fakt, len negatívne. Čiže čo je alternatíva? Dávať fakty z jednej aj z druhej strany. A keď nám aj niekto vytkne, že dobre, ale vy nedávate to, čo v mainstreame, no veď v mainstreame ste to už počuli. Dávame fakty, ktoré oni zamlčujú. A prečo ich zamlčujú? Aby ste nemali ucelený pohľad? Nikto netvrdí, že ten diktátor je správny, ale kto ho nahradil a prečo a za akým cieľom. A tieto súvislosti, tieto tam chýbajú. Jediné, čo by som Borisovi vyčítal, pretože naozaj tam ocitol sa medzi, by sa podalo na takom pranieri a mal to byť mediálny lynč a skutočne to bolo náročné. Ja som tiež zažil takéto veci, takže je to iné, keď sedíte za počítačom alebo za obrazovkou, počúvate a toto ma napadlo a to by som mal, ako keď sedíte v tej chvíli. No, to ťa preruším zase, Ľubo, lebo ja som čítal tie komenty ľudí, samozrejme, že ste hrdinovia. Poviem vám to tak, aby ste chápali. A ja som asi ten najväčší amatér na Slovensku, čo sa týka médií. A poviem vám tak, že ja tu sedím, mám pred sebou nejakých 200 gombíkov, ovládam všetky, ja to tu organizujem, je to moja relácia, ja môžem Ľuba vypnúť, ja môžem volajúceho vypnúť, ja si môžem to púšťať, čo chcem, ja môžem robiť, čo chcem, žiadny traja magori tu do mňa nehučia. A aj tak, verte mi, v každej Božej relácii sa nájdú 2-3 veci, ktoré som vám chcel povedať a zabudnem na to. Hej. Ono to nie je, ja viem, musíte chápať, že to nie je jednoduché, ten Boris nebol v takej, to nie je, že sedíš niekde pri pive. Tam naozaj, a zdá sa mi ten chlapec celkom to ustal, musím uznať, že veľmi dobre na to, že do akých podmienok on tam išiel. Takže skôr poslucháči, čitatelia, čo ste aj slobodní, skôr by ste mu mali byť vďační za to, čo urobil, než vymýšľať, že ako by ste to robili lepšie. Vy však choďte tam vy a ja vám vrajím z vlastnej skúsenosti, že ono to nie je sranda. Alebo vám to potvrdí takisto. Alebo ja je stokrát kutejší, než som ja. Hej? Je to zlom, že tam konečne mohol prísť nejaký človek aj z Alternatívy. A to je super. Hej. Pretože doteraz tá prax bola iná. Ale ako hovorím, tečie im do topánok, takže musia aj takýto postup zvoliť. A v tej snahe, že oni ho tam pranierujú, dehonestujú a vlastne z neho urobia neschopného človeka, hoci to vyznelo úplne inak, ako predpokladali. Hmm. Ja sa len vrátim k tomu, že jedine, čo by som Borisovi vyčítal, to, že zľakol sa toho termínu alternatíva, keď začali na neho tlačiť, že prečo, aj on sám priznal, ja neviem, prečo sa to volá alternatíva. Skôr sa to snažil definovať médiá, ktoré nejdú s hlavným prúdom a že je to nejaká nálepka a žijeme v dobe onálepkovania. Ale prečo sa bať toho termínu? Termín alternatíva, že by bol nejaký negatívny, ako spája sa s tým, čo sa oni snažia vytvoriť, že alternatíva sú povery, nie sú fakty, sú to emócie, sú to konšpirácie a podobne. No v tejto súvislosti by odpudzujúcim termínom mal byť mainstream, alebo hlavný prúd, alebo ako to na začiatku vlastne nazval aj samotný Havran, klasické médiá, na ktoré sme zvyknutí. No takže my sme zvyknutí a do smrti budeme počúvať tieto klasické médiá, ktoré nám klasicky klamú. Na ktoré sme zvyknutí. Teda tá dehonestácia pokračovala v tom, že objavujú sa platformy, ktoré sa nazývajú médiami, čiže to je presne to spochybňovanie, a ponúkajú alternatívu. No a chytili sa toho slovička alternatíva a to jediné bolo teda, že aj ako keby sa ho Boris zľakol a hľadal iný termín alebo iný názov, pretože význam slova alternatíva v slovníku slovenského jazyka je možnosť voľby medzi viacerými riešeniami, keď je treba rozhodnúť sa pre niektoré z nich. Je to možnosť výberu, možnosť voľby. Čiže áno, ja si vyberám, nebudem počúvať len tých tradičných propagandistov, ktorí mi tu 27 rokov
rozvíjajú odkaz Veľkého novembra a havloidnej kliky a dnes nás presviedčajú aj o tom, čo Boris spomínal, a to je likvidácia tradícií, likvidácia národných štátnych záujmov, presadzovanie multikulty, presadzovanie odstraňovania vlastnej identity LGBTI a všetku túto propagandu, ktorá je značne finančne podporovaná, a tomu sa práve bránili v súvislosti s mimovládkami. A to, čo sme aj hovorili, a nielen NED a IRI, ale ďalšie organizácie, Šerašová nadácia, a toho sa presne, pretože tých oligarchov musia pripustiť. Najlepšie bolo, keď si vymysleli nové termíny, keď konečne tam zaznelo, že, a Boris im to dal najavo v súvislosti s denníkom N a SN, ktorý ESET, ktorý im tam teda natlačil peniaze rôzne. A oni sa tomu bránili, že ale veď to ich nejako neovplyvňuje, to sú sponzori, to je investícia do akcií. Áno, lebo boli zasponzorovaní títo ultralavičiari, ktorí odišli, toto gro, to komunistické, marxistické gro, čo odišlo zo Smečka, bolo zafinancované, lebo oni ich majú radi. Dobre, lebo dáme si prestávku, ale pred prestávku sa ťa chcem spýtať, že mohol by si zavolať, keď si už kamoš teda s tým Dobšinským, zavolať mu cez prestávku a spýtať sa, či sa nasťahoval do pyramídy, pretože oni tam však, čo mohli vyťahnuť na Borise, tak vyťahli Magáta, čo zase Boris jasne povedal, že však ale dobre, ten človek nebol odsúdený v tej dobe proste a prezumcia neviny a toto, ale tak ho nevieš. No a Dobšinský tam povedal, že no ale vy si pozviete domov do obývačky proste ako kohokoľvek, alebo môže k vám kdokoľvek prísť. A ja sa pýtam, že tá pyramída je aj moja, že či tam v tom mojom baráku a v mojom rádiu, či on sa tam nasťahoval, či tam má nejakú obývačku. Vieš, ako, a teraz otázka je, a toto už aktivisti pred 4 rokmi tu vykrikovali a mali pravdu, že prečo len úzka hrska ľudí, ktorí tam sú, rozhodujú o tom, kto tam môže a nemôže prísť a koho môžu Slováci pozerať vo svojej televízii a počúvať vo svojom rádiu a koho nie. Kedy sa tam nasťahoval tento Dobšinský? Odkedy je to jeho obývačka? Veď práve koncesionársky placovia by mali si aj rozhodnúť, že ja chcem vidieť celú škálu názorov. Nie len z určitých inštitútov, že tam príde spoločnosť pre zahraničnú politiku a príde tam spoločnosť pre východoeurópske štúdie a stále tie isté ksichty a príde tam Duleba a príde Samson a príde Naď a stále tí istí sa tam točia. Zabudol si na môjho kamaráta Besežníkova. Mesežníková, no. Tej Ivo, Ďarfašová, Somolániová, no, alebo tak. Slovenský rozhlas, ktorý robí reláciu o Spojených štátoch, a je tam Olga Baková a pozve si spravodajcu, Martin Rajec, a ešte ďalšieho do tretice, a všetci sú pomaly Clintonovej práve ruky a nemôžu Trumpovi prísť na meno, a zrazu Spojené štáty nepriateľom, ale akési nepriateľné. To zaznelo zaujímavé aj v debate, keď Čimečka sa začal zastrať, že akí sú oni proamerickí, keď im Boris povedal, že sú jeden najviac proamerický. No už asi mesiac nie sú. No. A zrazu nie sú, lebo je tam Trump. Takže čo otáčajú? Veď oni slúžia určitým klikám establishmentu amerického. Len akurát Trump im teraz v tej ich ideológii nevyhovuje. Yeah. Takže teraz robia z ľudí idiotov, že veď my vlastne sme proti Trumpovi, my sme vlastne akýsi protiamerický, ale tu nejde o to byť protiamerický. Preto to, čo vždy hovoríme, nie farmári na stredozápade, alebo niekde v Texase radoví ľudia sú problémom, ale ten americký establishment, jeho politika a neokonzervatívci, ktorí tlačia americkú nadvládu nad svetom, a tomu oni slúžia, len Trump je teraz pre nich nečitateľný, takže teraz majú z Trumpa ťažkú hlavu. Ale nám ponúkajú len jednu verziu. Bez ohľadu na to, či je nám Trump sympatický alebo nesympatický. Ale prosíme si fakty z každej strany, pretože Amerika je rozdelená. Polovica je za, polovica je proti, alebo trošku nad tú polovicu je za Trumpa. Minule sme to hovorili, 52% schvaľuje jeho politiku. Takže jednu aj druhú stranu, bez ohľadu na to, že tá druhá strana, pretože nám nevyhovuje, tak je hlupá a nevzdelaná, ale tá naša je ideálna, hoci doteraz vládla a vlastne zlyhala. Takže to sú ďalšie výzvy. Lebo dáme pesničku a potom toto doklepeme a necháme poslucháčov, lebo predpokladám, že budú sa chcieť k týmto veciam vyjadriť.
nechal som to dohrať až do konca, lebo radšej budem túto gitaru počúvať než do Pšinského, ale asi sa tomu nevyhnem. Ľubo? No, to si vybral teda podsta Majakovskému. Zase bude zle, že si prorusky, ale je to slovenská záležitosť Grigorov a text nenapísal síce Grigorov, myslím, že Kamil Peteraj, ale je to o tých rebeloch. Presne to trio, ktoré tam predvádzalo pošľapávanie verejnoprávnosti, ktoré si tam podávalo Borisa Korisť, alebo ty, ak si to nazval, že Menučko, tak práve preto majú oni ďaleko od takýchto rebelov, lebo to sú propagandisti systému, to sú otroci systému, preto je to pre nich niečo nepredstaviteľné, nejaká alternatíva alebo vzoprieť sa systému, pretože oni na ňom profitujú, oni sú s ním spokojní a oni sú mu oddaní a preto nechápu, ako niekto môže mať výhrady. No, čo pekné nám ide povedať Dobšinský teraz, Lubo? Tak máme málo času, takže Dobšinského už to musíme zhrnúť. Ale aby nie sa je v pohode, veď, len už, veď to dokončíme, čo už. Veď, ako, tam sú dôležité celkom veci, ktoré oni hovoria. No hlavne pokiaľ ide o tých konšpirátorov. 51.03, prosím ťa, to v súvislosti s tou reláciou. 51.03, to bude, to je to posledné. Áno. No. Dobre. A tak ďalej, čiže... Veď ja to sledujem. No. Prepáč, Bakolín, je to ja fakt, alebo nie je fakt, ja že ste nie ste pod licenčnou radou? No, je to fakt. No, tak potom čo spokojíme? Ja sa vás súsim, aby pod licenčnou radou ste. Áno. A napriek tomu si dovolíte odvysielať v Slovenskom rozhlase tri relácie o projekte Konšpirátory SK a ani raz tam nie je druhá strana prizvaná. Ako mi toto vysvetlíte? Vy máte zo zákona povinnosť robiť vyvážené objektívne relácie a ani raz pán Šimečka tam nebol protistrana, ani raz. Konajte. Vysvetlite mi to. No skúste mi to vy vysvetliť. Konajte. Nekonajte, vysvetlite mi Nekonajte. To. Vráťme sa k otázke, ktorá tu bola nastolená ešte raz. Akú mieru zodpovednosti vy stačí, počuli sme. Konajte, občania. Konajte. Tak som si istý, že tá rada pre transmisiu a vysielanie, pretože sme jedna systémová mafia, nám aj tak nič neurobí. A my si môžeme dovoliť tú drzosť. Budeme hovoriť o faktoch, budeme hovoriť o objektivite a kritickosti a urobíme reláciu, tri, ktoré tam zaznelo, a podáme si konšpirátorom, už či opodstatnenie alebo neopodstatnenie, a nikoho z protistrany si nepozveme. A argument nie je, že urobili sme chybu, zlyhali, alebo nie je to správne, že si vytvárame diskusný klub, v ktorom sa nediskutuje, len si stranicky utvrdzujeme svoje názory. Ale namiesto toho 40-krát tam povie konajte. No tak na tom je vidieť prístup toho človeka, tú aroganciu a nadutosť. A keď si to ale kto, rozumieš, a ako, kde, kedy si on uzurpoval tú moc, lebo ten rozhlas je náš, nie je jeho. A ešte jedna záležitosť, ktorá je samozrejme aktuálna, to sa týka imigrantov. Keď tam Boris oponoval s tým, že niekto rozvrátil tie krajiny, z ktorých sú tí utečenci, Líbia, Sýria, Irak. Dobre, sú tam aj africké krajiny, to sa tiež často čudujeme, Maroko, Tunisko, tam nie sú občianske vojny, Pakistan a napriek tomu sa vo veľkom udomacňujú v Európe. Ale jednoducho, keď oponoval s tým, že kto rozvrátil tie krajiny a pomenoval, áno, sú to Spojené štáty, je to západná Európa, Francúzsko v prípade Líbie, podobne Británia, ktorá všade asistovala, tak na tomu Dobšinský skočil do toho, že na čo politologickú prednášku k téme, tak to nie je téma. To je tiež aký výber faktov. Ako máme tu imigrantov, treba im pomáhať, pretože sme ľudskí, ale už fakty o tom, kto to spôsobil a kto s tým kalkuluje, to už dávať nebudeme? To už k téme nepatrí. Navyše, keď tam Dobšinský sa oháňal, že sú aj klima utečenci, aj to sú imigranti. Takže koľký z nich sú klimatickí utečenci? O čom nám to tu rozpráva? To sú klimatickí utečenci, títo salafisti a vahabisti, ktorí tu utekajú a na základe tých rozvratených krajín. Takže aj toto je šikovná výhovorka. A počas celej tej debaty sa niesli tie ich základné mantry, ktorých sa oni držia. CNN a New York Times, to sú tie pozitívne médiá. Trump a Breitbart, agentúra Breitbart, To je tá hrôza, ktorej sa musíme brániť. Vlastne to napádanie tradičných médií a nazývanie ich, že sú lživé médiá, to už sa Šimečka šikovne k tomu dopracoval, že to je vlastne fašizmus, že toto bolo aj za nacistov, že útočili nacisti na tie tradičné médiá s tým, že sú to lživé noviny. Útočiť by mohli, nikto by tomu nemusel veriť, keby neboli lživé. Jej, teraz ma niekto obviní, že obhajujem nacistov, ale v kontexte
tak, ako to hovoril celý čas Dobšinský. Nenapadlo ma to, ale keď to hovoríš, tak áno, máš ano. Pravdu. No, takže keď napadali médiá, čiže teraz, keď napadáte tradičné médiá a kritizujete ich za to, že klamu, zavádzajú a sú neobjektívne, tak vy ste vlastne nacista. Že tým pádom zase zastrašujeme ľudí. Čo to má znamenať? Ako si dovolujete vôbec, aby boli terčom mainstreamové médiá? A zase z toho vyšlo teda, že to zlo sú všetci ostatní, Breitbart a Trump, ale CNN a New York Times, to sú tie správne médiá. A samozrejme nechýbalo spomenúť Masaryka. To sú mantry samozrejme zase Masaryka. Zase tam zaznel holokaust. To tam zase nesmelo chýbať. Takže tento ich svet, ktorý oni neustále vnúcujú, ale čo ich najviac nepokojuje a čo tam teda zaznelo, že ľudia majú informácie z Facebooku. To Šimečku trápilo, že síce preberajú na tom Facebooku, aj samozrejme z novín a z ich internetových portálov, ale akúsi, ľudia si uvedomili, že majú akúsi autonómnosť voči médiám a politikom. A nie sú novinári, ale používajú mediálny priestor. A to je nový fenomén, na ktorý nie sme pripravení. Aha, a to je to hrozné, že zrazu si sa ľudia vyčleňujú voči médiám a politikom, zrazu si sprostredkovajú informácie, čo sú samozrejme všetko blúdy a konšpirácie, pretože nad tým nemá kontrolu Dobšinský, Šimečka alebo iná hlava draka, ktorá je financovaná z NED alebo USAID a podobne z týchto rôznych zdrojov a nadácií. Čiže toto ich trápi a že to nabralo ešte také 30% rozmery. Že si dovolujú ľudia veriť niekomu inému a nie im, pretože oni sú novinári, všetci ostatní sú amatéri, oni majú ovládať mediálny priestor a jednoducho spochybňovať, koho oni si vyberú za terč. Takže to je úžasné. Tam sa demaskovalo ich uvažovanie a ich rozmýšľanie, pretože oni majú mať monopol na informácie. Čím sa líšia od tých, ktorí kritizujú? Vtedy bol tiež jeden denník a jedna stanica, hoci dnes je tzv. Pluralita, ale všetci v podobnom duchu. Takže no, mne sa páčilo, ako keď tam Boris hovoril, že oni nerobia tie spravodajské články, že to iba preberajú. A teraz oni to začali, budú tam vyčítať hlavné správy a neviem čo. Ale keď oni sa odvolávajú na CNN, na Washington Post a New York Times, lebo nebavíme sa o New York Post a Washington Times, bavíme sa o New York Times a Washington Post, ktorí boli x-krát prichytení, NBC, ABC, všetci boli x-krát prichytení pri lžiach, akože lži. Boli prichytení, platili milióny za tie lživé správy a teraz ja mám toto brať akože fú, tak Šimečka je pán Boh, lebo on to bere od nich. Aký je rozdiel potom medzi CNN a akoukoľvek alternatívnou stránkou, kde si to niekto cucá z malička? Rozumieš? Ako toto ja nechápem, že kde proste tie televízne stanice, tie noviny v Spojených štátoch, BBC takisto, Reuters takisto, AP takisto, boli x-krát prichytení pri lžiach. Ako, kde on bere tú drzosť mne, alebo komukoľvek, kto má vyššie IQ než 60, tvrdiť, že ale toto je to správne a tomu to musíš veriť. To sú ich fakty. Kde bere tú drzosť? Rozumieš mi niečo takéto vysvetľovať? Kruciál, keď ja tie noviny čítam 20 rokov, ja tie televízie sledujem 25 rokov, ako čo mi on bude vysvetľovať, že teraz čo? Rozumieš, mňa toto uráža. Mňa takéto veci urážajú, pretože tí ľudia si normálne myslia, že som sa vonku zrazil s koňom tuto na Saratovskej a nezrazil som sa, lebo žiadny tam nechodí. No ale v tom je práve ich problém, v tom je ich zlyhanie, že to, čo si ty teraz popísal, to ľudia vnímajú, to ich zavádzanie a klamstvo. A teraz sa cítia ako nejaký ohrnutý, ale myslia si, že problém nie je v nich, ale v tej alternatíve, ktorá ponúka niečo iné. A to podľa nich sú aké fakty. Pretože monopolné fakty majú oni. Ako hovorím, stále tá mantra zaznieva, my musíme počuť o Masarykovi, my musíme počuť o holokauste, o nacistoch, lebo to všetko je, teda toto je ten ich svet a musíme o New York Times a CNN a všetko ostatné je nebezpečenstvo a ohrozuje nás. Ale najlepší bol teda záver, keď v tomto duchu sa teda vyjadrovali, ešte tá perlička, keď sa hovorilo o tej kriminalite v Rakúsku, tak Šimečka a aj Havran si tak nahrávali, že v podstate aj Slováci a hlavne, vyznelo to tak, že viete, kto pácha kriminalitu v Rakúsku? No Slováci a Srbi. Ešte to tam muselo zaznieť.
Pretože určite z afrických, arabských krajín to nie je také hrozné. A jasné, že tam boli aj Slováci, ktorí kradli alebo dopustili sa zločinu. A určite aj medzi Srbmi. Ale títo dvaja experti na svet vám povedia, že v Rakúsku sú problém Srbia a Slováci. Takže ešte aj táto mantra tam zaznela, pretože to je pravidelne od vojen balkánskych, že tí dobráci Albánci z americkou podporou a z NATO a Srbi tí najväčší vyvrhedovia. No ale záver bol najlepší, keď si tam dávali tie knihy, na ktoré chceli upozorniť a ktoré mala byť darčekom, tak aj Šimečka, aj Boris. Šimečka ju nakoniec tú knihu neukázal, ale tvrdil, že takisto bol rozhodnutý, ale Korony teda prišiel s knihou Orwell 1984. A to isté chcel aj Šimečka, potom ponúkol inú knihu, ale celý čas tam rečnil ako o tom, že toho práve tiež napadlo. A to je zaujímavé, že aj alternatíva, aj mainstream sa snažia poukazovať, že ten orwellizmus, alebo ten diktát, alebo teda tá atmosféra, ministerstvo spravodlivosti, ministerstvo pravdy, ministerstvo lásky, newspeak a všetky tieto metódy, že to je vlastne typické, toto pripravuje alternatívny svet pre nás, lebo neoliberálna demokracia je výkvet ľudstva a už záver nejakého spoločenského vývoja, nič lepšie už nemožno dosiahnuť a preto je nekritizovateľná a nenáhraditeľná nejakým iným systémom. A naopak, alternatíva, ja si myslím, že môžeme byť právom hrdí na ten názov, pretože je to výber, vy si môžete vybrať a máte na to právo, za to by mali najviac práve títo pseudodemokrati, ale sú pseudo bojovať. A na druhej strane alternatíva poukazuje, pozrite sa vy v rámci tej svojej pseudodemokracie, trhokratúry, demokratúry, alebo ako to nazvať, neomarxistického plazivého systému, vy budujete Orwellovú 84, vy ju postupne pripravujete, vy robíte tie opatrenia, vy ste to ministerstvo pravdy. A je zaujímavé, že jedna aj druhá koncepcia sa vlastne navzájom naražajú na seba, že kto je tým nebezpečenstvom, kto pripravuje ten systém. Zdanlivo sa jedna aj druhá strana bojí tohto systému a varuje pred ním, ale zároveň sú presvedčení, že jedna aj druhá strana jej slúži. No, môžeme si vybrať, že kto tomu slúži, ale keď vidíme rozhodnutia Žitňanskej, rozhodnutia slovenského gestapa, keď vidíme to, čo sa pripravuje v rámci multikulty, to, čo nás presvedčajú o európskych hodnotách a tomu nahráva aj verejnoprávnosť, denník, N, Smečko a celý to mainstreamové ťaženie, tak potom si položme otázku, kto skutočne pripravuje Orwella 84 a k tomu slúži, ale zároveň z toho ide obviňovať niekoho iného a vlastne si tým protirečí. Ale to je zase na každom poslucháčovi, divákovi, aby si vytvoril svoj názor, že kto je skutočným nebezpečenstvom pre ďalší vývoj. Dobre, ja som už vzal teraz prvý telefonát, ak sa chcete vyjadriť, prosím vás, volajte k téme dnešnej, inej veci nebudeme rozoberať, 0919280472 a zoberieme si poslucháča. Dobrý večer. Dobrý večer, chlapi, zdravím vás. Ja ešte taký jeden postreh, ja som to tiež pozeral s tým Borisom, ako tam boli tí dva chlapci. A dosť mi to tak prišlo ako taká snaha o prevýchovu cez Borisa, s ktorým sa možno si myslia, že sa s ním niekto stotožňuje. Tak by to čisto prišlo len ako taký spôsob prevýchovy cez médiá, že takýmto štýlom pôsobiť na ľudí. Že áno, počúvajte, on sa snaží o pravdu, ale v podstate vo svete sú tlaky a týmto tlakom buď odoláme, alebo neodoláme. Ale neviem, ako si to ten pán s tým spisovateľským menom predstavuje. Dobšinský. Dobšinský, áno. Nie, Palo. No a tak neviem, ako si predstavuje presne, čo ty myslel, že ako on odoláva tým tlakom, že či im fakt odoláva. Lebo že keďže tie tlaky sú, tak sa im musíme sa im prispôsobovať. Fakt netuším, ako to myslel, pretože mne to skôr tak, že on tvrdil, že ak je nejaký tlak na vás, tak sa mu prispôsobte, pokiaľ nemáte na to nejakú moc ako jedinec ho prekonať. Ja si práve myslím, že človek by mal začať spôsobiť nie ako jediný, ale trošku aj ako komuna. Nehovorím o komunizme, pretože komunizmus to je niečo, ideológia, ktorú ovládajú ľudia v vyššej moci, čiže je tam nejaká daná vyššia moc, sa ľahko zneužívajú, takže to by muselo byť niečo úplne na báze ľudí. No a jednoducho, pánko povedal niečo také, že keď budete jedineční, tak potom sú tie tlaky a jednoducho, no neviem, ako si on predstavuje, že im odoláva. Podľa mňa vidím veľa toho, čo zamočiava STVčka v nejakých reláciách a zase
vidím veľké, obrovské veľké rezervy v STVčke ako v televízii pre ako verejnoprávneho charakteru. Podľa mňa to už verejnoprávny charakter nemá takých dobrých od roku 89, 90, možno 91. už to nemá verejnoprávny charakter. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ja by som na to zareagoval v súvislosti s tými tlakmi, keď sa tam oháňal vlastne Dobšinský tlaky, čo sú skutočné tlaky. On tam narábal s tým, že tlakom je, že vám aj príde účet za elektrinu, príde vám účet za plyn a musíte sa s týmito ekonomickými faktormi vyrovnávať. A zároveň hovoril o tom, že chudoba cti netratí, keď mu Boris vyčítal, že koľko vám máte miliónov z koncesionárskych poplatkov, aký máte rozpočet, aký rozpočet má napríklad Slobodný vysielač alebo iné alternatívne médiá, ktoré žijú len z toho, čo ľudia im teda prispejú, pričom oni koncesionárske poplatky vyberajú ako výpalné na základe zákona plus zo štátneho rozpočtu. A tým dával najavo, že aj keď ste chudobní, tak chudoba cti netratí. Áno, chudoba cti netratí, ja poviem osobný zážitok a s akými tlakmi sa vyrovnávate. V tom čase, keď bol Dobšinský v televízii a slúžil tej klike, ktorá tam vládla a mal k nej blízko, keď tam vládol teda súčasný programový riaditeľ televízie Tibor Búza, ktorý bol šéfredaktorom a v tom čase bolo bombardovanie Jugoslávie a ja som si dovolil napriek tým tlakom písať to, že sú pochybnosti o tom, či je to správne rozhodnutie, aké obete sú medzi Srbmi, že to nie je správna politika. A mal som s tým veľké problémy a došlo to až k tomu, že ma vyhadzovali z práce, zachránil ma len zákonník práce, ale na základe toho som bol preradený na inú pozíciu s podstatne nižším platom v čase, keď chudoba cti netratí, keď manželka bola na materskej s dvomi deťmi a mali sme jeden jediný príjem. A len preto, že som si dovolil písať inak o bombardovaní Srbska, tak si to odnesla celá moja rodina. Takže toto je tlak a toto je, keď chudoba cti netratí. Nie je to, že vám príde niečo za elektrinu, ale to títo chlapci toto nepoznajú, toto nezažili. Ale keby som prikyvoval na tú správnu politiku bombardovania, tak by niečo také nebolo. A my sme včera hovorili o Hawkingovi a o jeho eseji, čo ďalej s ľudstvom a akom bode sme, keď tam hovorí, musíme sa uskromniť. Nemôžeme predsa takto, čo sa týka prerozdeľovania, čo sa týka využívania zdrojov, uskromníme sa. A predtým tam Dobšinský hovoril o tom, že mladí novinári majú v tom mladom veku taký problém, že hypotéky, párty, dovolenka a o to práve ide. Uskromnite sa. Ja som to tiež zažil, že prišli mladí novinári a už chceli mať dovolenky v zahraničí pri mori, už chceli mať autá, už chceli mať byty. To je všetko hypotéka a to je všetko o poslušnosti. A skromnosť žiadna. Takže kde sa chceme uskromniť? Nie. Za cenu toho, že mám tieto výhody a tie osoby, ktoré tam spomínal Dobšinský, rôzne tie novinárky, je to postavené na tom, že ste vydierateľní a pristanete na tú hru, pretože vy chcete mať parádny životný štandard, chcete mať ten trend, ktorý je v reklamách, lifestyleových časopisoch. A za to sa predávajú. Takže toto je ten tlak, ktorému oni dobrovoľne podliehajú, pretože sa nechcú uskromniť v mene svojho poslania. Máme ďalší telefón a nechajme ľudí, nech sa vyrozprávajú. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Nech sa páči. Ja si myslím, že ak by som ja tých včerajších troch pánov zamestnával a dal by som im úlohu, aby prinavrátili dôveryhodnosť štandardným médiám na úkor tých alternatívnych, kde ľudia vo veľkom skutočne odchádzajú. Dovolím si povedať záver, že tí traja páni túto úlohu absolútne zvládli. Ich vystupovanie bolo miestami až úbohé, pretože spôsobiť ako nabubralý pajac, pýtajúci sa na redakčné rady, na licenčné rady, poukazujúci na 20 rokov skúsenosti v novinárstve a pritom všetkom byť prakticky zástupcom médiá, ktoré neustále stráca na dôveryhodnosti, na sledovanosti, tak si dúfam povedať, že tomu potrebujete mať mimoriadne čudný závid v hlave, aby ste toto dokázali zvládať. To nemá so závitom nič spoločné, to je nedostatok chrbtice, to je celé. Ďakujeme veľmi pekne. A máme tu e-mail, Bože, zdravím, v minulej diskusii Koroni versus Havran spomenul Havran, že Koroni pozná Huďa maximálne tak 2 roky, ale Havran Huďa a ľudí jemu podobných pozná minimálne 30 rokov a že Huďo je neonacistický bitkár z Karlovej Vsi a nech nám Huďo vraj
ukáže svoje ruky a že Huďo sa už nikdy nenapraví, pretože neonacizmus je jeho diagnóza, tak poprosím, aby Ľubo Huďo ukázal ruky. Dúfam, že ten Havran bude mať aspoň raz v živote pravdu. No, k tomuto vám ja môžem povedať, alebo čo Huďo povie, nie je podstatné. Ja vám poviem iba jednu vec. Hej. V tomto zmysle, čo hovorí Havran. Havran je klamár. A Havran nech ma zažaluje. Je to normálne obyčajný hajzlík a klamár. Hej. To je celé. Tam... A nech ma zažaluje, však potom ja si už dotiahnem Huďa na ten súd a Huďo im ukáže ruky. Hej. Proste klame, je to malý hajzlík, ktorý klame, nič inšie nerobí, len klame. No, ja sa k tomu len pridám s tým, že ja som Havrana nanajvýš tak čítal, videl v reláciách, ešte keď mal portál, je to tak a nikdy v živote som sa s ním osobne nestretol, nerozprával a nemal s ním kontakt, takže znovu môžem povedať, neviem, čo počul, či si prečítal Benčíka. Jednoducho klame, zavádza. Ja som sa už raz takto vyjadril. Ja tiež môžem tvrdiť, že Havran je narkoman a pedofil. A ako žiaden problém, ako ja som o tom počul, hovorí sa to, je to známe o ňom. No a teraz sa môžeme takto dohadovať. A no nie, ale Havran povedal, že ťa pozná. Zoberieme telefón a ďalší dobrý večer. Takže je to klamstvo a zavádzanie a jednoducho očierňovanie. A žiaľ, to som tiež ako... nie veľmi tým bol nadšený, keď v tej debate, ktorá tam zaznela a Boris povedal, že mohol som sa zmeniť. No tak ja som sa nezmenil, ja som tá rebelanská povaha vždy bol, ale to, čo tvrdí Havran, sú absolútne nezmysly a to by som sa voči tomu ohradil, že tu nejde o žiadnu zmenu, ale ide o to, že niekto tu sústavne klame, lebo potrebuje dehonestovať a uražať. Dobrý večer. Dobrý večer, ja nakujem v okolo Vare. Prosím vás pekne, čo sa týka... Borisa Koroniho, ja som ho mal donedávna pomerne celkom rád, ale prešlo ma to, keď on mal reláciu, čo má ten dialog, s Žantovským, s Petrom Žantovským, toho naozaj mám rád, a s Vlkom, a on čerpal rozumy, že keď pôjde do tej relácie s Havranom, že ako na nich a čo na nich, čo ako na nich. No, tak on nakoniec do tej relácie išiel, ale povedal tam houby. Ja viem, že sa mi to ľahko hovorí, to čo vravíte vy, že chod sa postaviť pred mikrofón a chod tam do tej presilovky medzi týchto debilov, ale ja som si istý, že keby ste tam boli vy alebo ja, tak tie tri bukvice si nepipnú, oni sa nenadýchnú. Dobre, ďakujeme. Ten Boris Koroni, teda mám ho raz stále, ale teda bol slabý. Bol slabý a ja neviem prečo, no nevedel argumentovať. Dobre, ďakujeme. Bol slabý podľa vás. A toto môžete povedať jedine v tom prípade, že neviete, ako to tam funguje a neviete, v čom Boris bol. Neviete to. A vravím, treba to vyskúšať. Ja viem, o čom rozprávam. Vravím vám, že to nie je tak jednoduché, jak sa vám to zdá z tej sedačky. To ja ani teraz v žiadnom prípade Borisa neospravedlňujem, pretože podľa mňa na to, že tam boli títo traja hajzlíci na neho a skákali mu po krku, tak sa držal, ale veľmi dobre, ale úplne veľmi dobre. A myslím si, že tej alternatíve podržal chrbát. Hej. Takže ako skôr mu môžete ďakovať, to, že vy osobne to nejakým spôsobom hodnotíte, ako za 5 minút 12, keď sa tam dvaja šelenci za naše peniaze začnú hádať a teraz sa pozeráte, kto vyhráva. Tam tie podstatné veci odzneli. Myslím si, že veľmi veľa ľudí, ktorí pozerá STVčko a nie by absolútne nič o alternatíve, tak im museli gamby padať, čo tam vlastne zaznelo a čo tí dvaja fešáci museli uznať a priznať. Hej, lebo to im zatiaľ nikto v tej STVčke týmto konzumentom sedačkovým nikdy nepovedal. Takže myslím si, že to zase nebolo zase až také zlé. A skôr by som povedal, že naopak. Lebo poslal nám tu, ja zoberiem telefonát, zostanete prosím vás na linke, ja len toto prečítam. Poslal posluchač noviny.sk, neviem čo to je, ale ja som to nikde inde nečítal, že Jankovi Benčíkovi zablokoval Facebook stránku alebo čo.
Počul... či je to nejaká kačica, ale hej, myslím si, že takémuto bojovníkovi proti fašizmu to nie je možné, aby mu Zuckerberg niečo urobil. No, veď, hej, no, takže neviem čo je na tom pravdy. Zoberieme ten telefonát. Dobrý večer. Zdravím ťa, Noro, a pozdravujem aj Luba, Igor z Banskej Bystrice. Igorko, ahoj. Chcem sa vyjadriť tej štatistike kriminality, ktorú vyťahol Boris vo včerajšej relácii. Hmm. On vyťahol z denníka N, ktorá bola publikovaná už dávnejšie, a bola to štatistika, ktorá končila v roku 2014. Hmm. Čiže ešte dávno pred vypuknutím danej krízy. Áno. A Šimečka chcel Borisa odstreliť a odpáliť falošnou a krivou odpoveďou, že hovorí o Rakúsku a nevie o čom. Zneistil ho, jednoducho ho len zneistil. Ale po relácii sa ukázalo, že skutočne toto bola štatistika z Nemecka a nejednalo sa o rakúsku kriminalitu. Hej. Ale bola z roku 2014. Hej. Ako? Ale bola z roku 2014. Končila tá štatistika v roku 2014, ešte nevykazovala žiadne zvýšenie kriminality. Hej? A nebola to, chcem povedať to, že to nebola štatistika Rakúska, rakúskej kriminality, ale nemeckej kriminality. A toto sa snažil Šimečka v priamom prenose spochybniť. Hmm. Dobre. A týmto podrazil vlastne Borisa. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Čo sa nemožno čudovať, pretože ako hovorím, celé tie už tretie desaťročie vlastne klame, zavádza, a tieto metódy pozná, takže preto tam tak bohorovne a kulovo sedel, lebo už má tieto skúsenosti a vyslovene psychologicky pracuje ako zneistí. Čiže nejde o fakty, práve oni sú o tých emóciách, čo vyčítajú, že je postfaktická doba, že ľudia sa orientujú podľa emócií, preto sú za Brexit, preto sú za Trumpa, preto volia strany, ktoré nie sú štandardné a tradičné, pričom oni šikovne pracujú s emóciami tak, aby vytvárali dojem, že sú nositeľmi objektívnosti. Máme ďalší telefonát, to bude trošku, lebo dáme ľuďom možnosť. Ale určite tá téma si to vyžaduje. Nech sa páči, dobrý večer. No, dobrý večer, pozdravím, Noro, Peter od Trnavy, aj pána Uďa. Ja by som, nie že chcem obhajovať Koroniho, ale k tomu by som sa vyjadril toľko, že ten predchádzajúci, ktorý bol taký kritický voči nemu, tak ja by som chcel povedať, že v tejto situácii je dôležité, aby ten človek vystupoval distingovane. Blbé slovo, ale ano, proste nedal sa vyprovokovať. Je to pravda. Myslím si, že toto Boris zvládol. Áno. A preto si myslím, že práve ukázal aj povedzme tej druhej strane, lebo tam bolo veľa aj kritických, ktorí boli na strane Dobšinského a tohto Šimečku. To znamená, že práve túto to zvládol bravúrne, si myslím. Jedna vec je, že povedzme, keby tam bol pán Huďo, že predsa je to ostrelaný kozák, že by možno nepodlahol, lebo bolo vidieť na Borisovi, že bol nervózny z toho. Ja sa mu nečudujem absolútne, pretože to je ľudský ťažké udržať. Pamätáme si, čo robil Mečiar, jak plakal, čo robil Weiss, Peter Weiss, keď odvolával Mečiara, a to sú ostrelaní politici, takže to není tak jednoduché vládnuť. A ja neuznávam ten prístup taký, že Kanady a hrubokrké spôsoby presadzovania, pretože to je to, čo robia títo, i keď sofistikovane. Ale ja sa chcem opýtať vás obi dvoch, pretože ja som v 89. S tými kľúčmi štrngal za to, aby verejnoprávna televízia bola verejnoprávnou, aby tam boli kontaktné, diskusné relácie a tak ďalej, ktorí boli. Teraz nie je nič také. Toto je do neba volajúce svinstvo, čo sa deje vo verejnoprávnej televízii, pretože je nemysliteľné, však všetci vidíme, však keď je niečo čierne, je čierne, keď je biele, biele. Všetci vidíme, aký je stav veci, že jak to zmeniť. Proste jednoducho my, ľudia, akým spôsobom môžeme vyvinúť tlak na STVčku, nejaký reálny, aby proste tie veci sa menili, pretože tam mali byť povedzme štyria, mohol byť tam Huď o Koróni a oni dvaja, a plus moderátor, i keď teda, ale to by boli aspoň dvaja proti trom. Ale toto vyslovene, to bol hon, doslova hon, a chceli ho vyprovokovať, čomu sa on, teda, ho nedostali k tomu, a tým pádom
tým pádom im vyrazil zbranie z rúk, lebo toto bolo účel. Však, no však dobre, veď a to ja hovorím, že proste Boris sa tam držal tak, jak sa mal a je to v poriadku. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Píše nám poslucháčka Zuzana, že súhlasím s Borisom aj s vami, som jedna z tých, ktorá si svojho času veľmi rada pozrela Večer pod lampou s Hríbom a verila som mu úplne všetko. Brala som ho tak, že kde pán Boh nenadelil na kráse, nadelil na rozume. No a neviem už pri akej príležitosti niekto nadával na Hríba, ako manipuluje, a už potom som začala sledovať, čo a ako rozpráva a ostala som v šoku, že tomuto človeku som verila. Niekedy človek naozaj potrebuje aspoň nakopnúť, aby začal sám sledovať, čo a ako na neho skúšajú z každej strany. Veľmi dobré boli relácie Borisa s pánom Marmanom, kde rozoberal rôzne druhy manipulácie. Áno, a tie si môžete nájsť na Slobodnom vysielači v archíve. Ja zoberiem, áno, sú takíto ľudia, ja uznávam, Lubo, len ja čo hovorím, že keď za 4 roky sa im nerozlepili oči, tak ako, jak dlho, vieš. Teraz sa nebavím o mladých, hej, ale bavím sa o starých ľuďoch, no o starých, no o takých, jak sme my, 40-50, že tak 4 roky naozaj, ako tá alternatíva je tu veľmi silná, veľmi rôznorodá, v tom zmysle, že keď niekto chce niečo, tak si to nájde. Nájde si to. A ja už o minule som hovoril, že niektoré proste tie alternatívne médiá, tak ako my napríklad, že už sa nejakým spôsobom špecializujú. A keď chceš počuť niečo, nejakú zahraničnú analýzu a občas nejaké blbé poznámky Lichtnera, tak si zapneš Infovojnu. A keď chceš počuť nejakú dobrú ekonomickú vec, tak si musíš zapnúť bohužiaľ niečo iné, lebo my dvaja to nerobíme, ani to nevieme robiť. A vedia to iní ľudia robiť. A to je v poriadku. Toto si myslím, že každý človek na Slovensku, ne, dobre, 90% ľudí má možnosť, keby chceli, majú prístup k tým informáciám. Keď ich nemajú, tak to znamená, že ich nechcú. Nie, že by im niekto bránil. Ani Šimečka, ani Fico, ani Kiska im nebráni v tom, aby sa k tým informáciám dostali. Takže netreba sa vyhovárať. Toto je naozaj iba v ľuďoch. Zoberiem telefona. Dobrý večer. Dobrý večer, pani. V tejto téme by som sa aj nechcel vyjadriť, lebo k týmto kreatúram, ako Šimečka, ako Havrán, ako Dobšinský, ani nemám záujem sa vyjadrovať. Ale dneska som žila takú pozitívnu správu, že konečne katolícka cirkev vystrčila hlavu z piesku. Určite viete, že bola nejaká konferencia Československa za účasti Duku, arcibiskupa Pražského a nášho Stanislava Zvolenského. A konečne sa vyjadrili k islamskej kríze, ktorá tu je, teda vyslovili názor, že islam nie je zlučiteľný kresťanstvom a na základe univerzálií, ktoré sú prítomné v obidvoch náboženstvách. A ešte, chcel by som, aby sa k tomuto vyjadrili, čo som ja ako pozitívne nadšený touto správou, bola dneska. A ešte jednu správu som čítal dneska a som sa tak zarazil nad tým, že tá áno. Sa vyjadri, že ide o to, že kde sa Slovensko dneska postaví v dnešnom svete, či prežije v komplikovanom medzinárodnom prostredí. Kde sa on už sa chce postaviť? On už dávno zmeškal ten vlak. A kto toto povedal? Vlaky. Lebo vypadli ste na chvíľku. Kto to povedal? Fico. Ja je Fico. Dobre. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Naše stanovisko nejaké? Krátko a stručne, tak ako dokážeme hovoriť kriticky a otvorene o kresťanstve a nie je s tým žiaden problém, až do takej miery, že je to skutočne až urážajúce alebo znevažujúce, tak prečo sa bojíme hovoriť otvorene o islame alebo judaizme? Báme sa otvorene o každom náboženstve. A takisto aj o buddhizme, pretože niektoré veci sú idealizované. To, že buddhisti nezašlapnú chrobáčika, ale to, že tam bolo nevoľníctvo, že trápili tých roľníkov, ktorých mali, že tam dochádzalo aj k zneužívaniu mladých chlapcov a podobne. Ale máme ideálnu predstavu o buddhizme, lebo je to z amerických filmov a máme Dalaj Lámu a podobne. Báme sa o každom náboženstve, čo všetko má na svedomí, čo spôsobuje a čo je teraz aktuálnou hrozbou, pretože aktuálnou hrozbou pre Európu je islam. To je fakt, môžeme o ňom hovoriť do nekonečna, ale jednoducho je to nebezpečenstvo. Súvisí to
či už je to s bezpečnostnými otázkami, s ekonomickými, sociálnymi, náboženskými, v každom ohľade je to expanzívne a agresívne. Paolo nám to píše e-mail, že pán Korni tam išiel s naivnou predstavou, že platení propagandisti chcú hľadať nejaké odpovede, že prečo ľudia strácajú dôveru v médiá. Treba používať zdravý sedliacký rozum. Ja som obyčajný Jano z dediny, ale podpísal sa, že Paolo. Ale keď asi pred týždňom spomenul, že ide k Havranovi, tak mi hneď bolo jasné, že ide o popravu v úvodzovkách, ale nie o popravu Korony, ale všeobecne alternatívy. Teda pán Korony alternatíve veľmi neposlúžil a ešte dodal propagandistickej STV punc objektivity, lebo si tam pozvali niekoho s iným názorom. Skrátka, boje si treba vyberať, ale z jeho dnešného vystúpenia som mal pocit, že sa poučil, takže aspoň nejaké pozitívum. No, ja s týmto e-mailom, s týmto vašim názorom samozrejme nesúhlasím a keby to nejde o to, že ja by som Borisa obhajoval, keby som to tak necítil. Toto, čo on vlastne dneska nám s Ľubom vysvetloval, že nemáme strácať s tým energiu a čas, tak ja týmto všetkým od Rostasa cez Hudia a Korony a všetkých, ja im to hovorím roky, hej, takže ako mne toto netreba vysvetľovať, ja tento názor mám. Samozrejme, Ľubo má iný, Tibor má tiež iný, hej, Boris mal tiež iný, asi do včerajška, a tak ho zmenil podľa toho, podľa nejakej svojej skúsenosti, a to je v poriadku, však tak Ľubo sa chce s nimi dohadovať, nech sa dohaduje, a ja sa nechcem, tak sa nebudem, a Boris tam šiel, urobil to a už nechce, tak nechce, vidieť sloboda, veď každý si to môže robiť svojím spôsobom, a Ľubové presvedčenie a moje presvedčenie akurát v tejto veci je úplne rozdielne, ale veď to je v poriadku, veď nikto nevraví Ľubovi, že nechoď, alebo Ľubo ma nebude ťahať za vlasy, že poď, rozumiete, veď tá alternatíva proti tomu mainstreamu je v tom zaujímavá. A pre Boha, ľudia naozaj, ako veď zoberte, ten svet je zaujímavý, vyplatí sa žiť. A je to fantastické. Pozrite, mainstream, všetko rovnaké. Pozrite, alternatíva nie, že je iná od mainstreamu, ale ona je iná ešte aj jedna od druhej. Veď v tom je tá krása. Sú tie možnosti. Strana stále hovorí o rozmanitosti, tak čo sa bránia rozmanitosti? Chcú rozmanité rasy, chcú rozmanitú sexuálnu orientáciu, sú všetko rozmanité. Len informovanosť nechcú rozmanitú a bránia to tým, že len oni majú fakty, tí ostatní klamu a nemajú fakty. A v tomto sa prejavuje práve ich zlyhanie. Ja by som to už len doplnil, nejde o dohadovanie sa, ide o to demaskovať ich, alebo argumentačne si vyskúšať, čím táto strana argumentuje, čím nás chce presvedčiť. A v tom súboji argumentov sa potom ukáže, že kto zavádza, kto klame a komu ide o skutočné informovanie. Dobre, zoberieme ešte telefona. Dobrý večer. Dobrý večer, Peter. Ja vás chcem pochváliť aj čo som počúval toho Koroniho, ako bolo to dobré, ale chcem sa vrátiť k tomu gro, hej. Všetci sa pýtajú, čo máme urobiť, aby sme to zlepšili, akcelerovali a išli mali ten ťah na bránu. A ja hovorím, pozrieme sa na posolstvo, na message súdruha Fica. Oni sa najviac boja jedného fenoménu. Aby ľudia si medzi sebou zdieľali správy, lebo to má úžasný impact. Áno. Keď ja neznam, ja ukážem ostatným vo svojom kontaktliste, keď mám 200 priateľov, hej, z toho 20 sa osmelia, pošlo niečo ďalej. To sú tisíce ľudí. Mm-hmm. A tohoto sa oni boja. Toto je Ficova nočná mora. Hej, toto musíme opakovať, ako Hitler opakoval svoje lži, ktoré potom nazýval pravdou. Hej, stokrát to opakovať dennodenne. Toto je liek na tieto kurvy. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Čarovné slovo zaznelo, ak som ho stiahol. Mariana... Nie sme pod licenčnou radou, takže... Nie, a už teraz, ak naozaj niekto máte pri počítači malé deti, tak mala by vám ich zobrať sociálka. Ale malé deti je pol 11. Mária nám píše, že myslím si, že Boris Koroni voči tým hlupákom obstáva veľmi dobre. Idem im napísať, že si vyprosím, aby sa o mne vyjadrovali takým spôsobom, ako sa vyjadrovali, ale nemal by tam už chodiť, lebo sú pod jeho aj pod vašu úroveň. Bola by som zvedavá, o čom sa asi rozprávali títo teda medzi sebou po skončení relácie. No, o tom istom, čo sa bavili predtým. Ako toto je... Ale z hľadiska verejnoprávnosti je povinnosťou tej televízie,
aby dala skutočne objektívne a vyvážené strany. Chybou bolo, ja si myslím, že treba aj v rámci tejto verejnoprávnosti ísť do toho a nebať sa, ale nie za týchto podmienok. Ako určite by som už nepristal na to, ja som bol teda na takej akcii Pohoda a v stane, kde bola diskusia teda o politike, a takisto bola presilovka traja na jedného, tam bol Krejča, šéf spravodajstva v Markíze, jedna nemecká, no slovensko-nemecká novinárka poplatná týmto názorom a potom redaktor z Aktuality.sk, čiže takisto presilovka, ale už nie v rámci tejto presilovky, aby si na to nezvykali. Jednoducho rovnocenné partnerstvo. Dvaja, alebo jeden a jeden, a moderátor obyčajne sa prikloní práve na tú stranu tradične mainstreamovú. Čiže už automaticky treba rátať, že moderátor je proti vám. Ale už v tejto zostave traja na jedného, a to sa presvedčila aj verejnosť. To je teda úbohosť. Máme ďalší telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Juro zo Štúrova. Zdravím vás. Nech sa páči. Jedna odve záležitosti. Naozaj som sa pripával tohto rozhodu. Dobre dopadla. Keď nič iné, tak aspoň tisíce alebo ľudí vie o tom, že existuje takéto rádio. Slobodný vysielač, jasne. Však samozrejme, áno. To je výborné. No samozrejme, že teda všetci dobre vieme, že jakú moc, obrovskú moc má, majú informácia, teda pozitívne alebo negatívneho rázu. Vieme, že hitlerovské Nemecko s televíziou skúšalo, že samotní Rusi v každej dedine mali kino, mali rozhlas zavedený už v 20 rokoch. Takže o týchto všetkých veciach vieme a oni prichádzajú o toto. Takže toľko. Dobre, ďakujem veľmi pekne, veď taká je realita, musia sa s ňou nejakým spôsobom skamarátiť. Andrej nám píše, som študentom humanitného odboru a už som zažil, že sa mimo vládkar prekecol, že oni vlastne nemôžu vykonávať reálnu činnosť, lebo väčšina z grantov musí ísť na ich mzdy. A to som si dovtým myslel, že aktivizmus je postranná záležitosť, inak s pánom Koronim 100% súhlasím, len problém je ešte horší, pretože sú rozlezení aj vo vysokom školstve, kde množstvo týchto ľudí prednáša. Vieme, lebo však. To neustále opakujeme, že a to isté je v Spojených štátoch, to isté je vo Veľkej Británii, vo Francúzsku, v Nemecku. Médiá, politika a akademickú pôdu, aby mali teda nástupcov, pionierov a zväzákov, aby mali spracované tie mysle, tam nikoho nepripustia. Preto sa boja aj čo sa týka prednášok, aj niekoho externého, aby došiel. To musí byť preverený človek, ktorý má ich názory. Žiadna pluralita názorov tam neplatí. Jano nám píše, celkom rozumná poznámka. Zdravím, púšťať hocikoho do obývačky médiá nechcú, ale v rámci otvorenej spoločnosti presadzujú otváranie dverí do obývačky Európy hocikomu. Boris bol dobrý. Zoberiem ešte jeden telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, chlapi. Ešte ma napadla taká jedna vec, že čo tak im navrhnúť, že by ste vám dali vysielací čas na Infovojnu bez TVčke, že by ste robili naživo aj s telefonát. Bolo by to možno asi možno aj nasledovanejšie na Slovensku, podľa mňa. Dobre, ďakujeme. Tak zatiaľ nereálne, nebuďme skeptici. V tejto zostave, myslím, ktorá je v televízii a v tejto politickej konštelácii, je to zatiaľ nereálne. Ale ako hovorím, teraz je rýchly vývoj. To, len si porovnáte s minulým storočím, čo sa vlieklo 20-30 rokov, teraz je to záležitosť 2-3 rokov. A takto sa to skracuje, takže nebol by som taký pesimistický, že koľko máme času. No toho času je málo. Ale tie aktivity spoločenské a vôbec mediálne a tie možnosti, ako čerpať informácie, sa nedá porovnať. Ako to tempo je stále rýchlejšie a rýchlejšie. No, Takže tie zmeny môžu nastať. Oni sa obávajú, že už v tomto 17. a vzhľadom na to, ako to dopadne v Nemecku, vo Francúzsku, v Taliansku, sa obávajú, čo môže 17. rok znamenať aj v súvislosti s Trumpom a s Brexitom. Čiže tie zmeny môžu nastať a budeme sa diviť možno veľmi rýchlo. Posledný telefonát vezmem teraz ešte. Dobrý večer. Haló? Počujeme sa? Áno, nech sa páči. Počúvam vás asi 20 minút a neviem, či ste to spomínali, ale čo sa týka toho Koroniho, tak ja som to aj písal na Facebook, že síce mohol lepšie argumentovať, ale na to, že boli traja na jedného, tak celkom obstal. Ale čo som ešte takú úsmevnú vec si všimol, že keď Koroni povedal, že
denník N je čisto proamerický, tak ten mu zargumentoval, že ako môžeme byť proamerický, keď kritizujeme Trumpa. Hej. Že ja som sa smial na Gauči, že však celá Amerika kritizuje Trumpa. Takže... Áno, bavili sme sa o tom. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ešte tu máme nejaké dva e-maily, tak tie prečítam. A píše nám Juraj, že k tomu Benčíkovi, že on naozaj dostal na Facebooku ban na 24 hodín, že funguje to tak, že keď vás blokne viac ľudí, Facebook vás automaticky blokne na 24 hodín. Takže... Tak to je aktivita. Tak treba blokovať Benčíka a tým pádom treba používať tie prostriedky, ktoré sú legálne a ktoré sú účinné. Však ale to je bloknúť si a bloknete preto, aby ste tie zvratky nemuseli čítať na svojej obrazovke, veď ako to je v poriadku. To je tiež reakcia. Má nadšenie v rámci denníka N, tam má nadšený fanklub, no a sú ľudia, ktorí si myslia niečo iné. Pavel nám píše, pochvala Borisovi, aspoň trikrát žiadal, aby mu neskákali do reči, nechali ho dokončiť vetu a mne by sa asi dávno minula zásoba trpezlivosti a hoci som na pánovi Konorovi videl, že mu tá atmosféra vadí, nestratil dôstojnosť z očí voči klamstvám, diskusným ranám pod pás. Ako zvykneš vraviť Tinoro, kto má IQ vyššie ako 60, videl a chápal, možno vám to nakoniec získalo pár nových poslucháčov. No, dúfajme, že slobodnému vysielaču určite. A ešte nám píše Vlado, že plne súhlasím s pánom Koroním, že sa netreba vybíjať na týchto bezvýznamných nulách, ale nie dlhé minúty. Myslím si, že ich treba spomínať a pripomínať ľuďom, tak ako sa robí reklama podprahovo, krátko a úderne, tak ako to pred chvíľou povedal Ľubo Uďo, aby ľudia vedeli, čo povedali, akú zlobu šíria a viac sa s tým nezaoberať, demaskovať ich neustále, aby ľudia vedeli, s kým majú dočinenia. Je to ako v Británii alebo v Spojených štátoch, kde je zoznam pedofilov a jednoducho ľudia sa dostanú k tomu, keď sa pristihujú niekam, pretože predstavujú nebezpečenstvo pre deti. Takže to je to isté. Oni predstavujú mediálne nebezpečenstvo. Čiže musíme o nich vedieť a musíme ich demaskovať. Však ale vedenie majú zoznamy porobili, nie? Takisto, takže ako... To tam zaznelo tri relácie konšpiratóriesk a žiadna iná strana. Čiže oni sa snažia ako ovplyvňovať verejnú mienku. Takže treba poukázať na to, nemusia to byť tí konkrétni ľudia, ale tie metódy mainstreamu, prečo chcú mať monopol na ovládanie mysli ľudí a na informačné toky. Dobre, ešte technické veci pred záverom poviem. Bavili sme sa včera o tom, tí, čo ste včera nepočuli. 1. až 2. apríla o 17. hodine, 1. v Košiciach, 2. sme v Prešove. Sa usporiadáva beseda, tí, ktorí chcete, prosím vás, sa zúčastniť, tak pošlite mi na norbert@infovena.sk, mi pošlite e-mail a napíšte tam beseda Košice alebo beseda Prešov. Prešov je tak z tretiny zaplnený od včera, Košice sú asi z 2/3 zaplnené, tak ešte možno deň, 2-3, kým sa to zaplní, tak prosím vás, tí, ktorí chcete, tak sa prihláste. Žiadne vstupenky nie sú, len aby sme vedeli, okolo 50, maximálne 60 ľudí. Nechceme robiť, a chápte to, v Bratislave by som, podľa toho, čo mi sem chodilo, musel som odmietať bohužiaľ tých ľudí, alebo počúvali pozdia, alebo z archívu, ako vedeli by sme 150-200 ľudí, a potom už ide, potom je to ten tvar, že my niečo rozprávame, vy počúvate a to robíte každý večer. My chceme také komornejšie prostredia s tými ľuďmi, chceme proste naozaj sa porozprávať a skôr chceme, aby vy ste rozprávali a nie my to rozprávame každý boží večer, veď už nás musia ústa boliť, ľubo čo. Z toho všetkého. Medzi tým si odpočineme od rozprávania, ale ako je to od pondelka do piatku, takže áno, je to skutočne takže... náročné a v tejto zostave ako náhrady alternatívcov nemáme, pretože je to samozrejme... Ale ja si nesťažujem, ja iba hovorím, že na tých besedách chcem, aby ľudia rozprávali a nie my. Ale určite nech my máme spätnú odozvu. Naše postoje, názory, analýzy poznáte, ale ako vy to prijímate, ako vy uvažujete o svete, čo vy chcete konkrétne urobiť, alebo aké máte výhrady, čo treba zlepšiť, čo
čo považujete za negatívne v našej práci. To práve chceme vedieť, takže o tom budú zaujímavé tie stavy. Áno, potrebujeme feedback, lebo ako dobre, jedna vec sú e-maily a že sem voláte. Ja to preložím, spätnú odozvu. Áno. Nie som stúpencom anglikanizmov a amerikanizmov v slovenčine, ja sa ospravedlňujem. Laptop, dobre, osobný počítač, dobre. A spätnú väzbu. Dobre, a spätnú väzbu. Dobre, Ľubo, ďakujem ti veľmi pekne. Počujeme sa zajtra. Dobrú noc ti prajem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom a že vám príjemnú dobrú noc. Maj sa krásne. Ja sa chcem poďakovať Borisovi za to, že nie že mal odvahu, ale že vôbec mal chuť ísť tam do takejto zostavy. Myslím si, že pre tých, ktorí nasávajú, alebo doteraz nasávali informácie iba zo zapredenej sedačky a z televízie. Musím to tak povedať, pretože väčšina ľudí takto funguje, tak sa aspoň niečo nové dozvedeli. A myslím si, že Boris pre týchto predelov urobil veľmi veľkú službu. Tiež si myslím, že to, ako to bolo, držal sa celkom dobre a dôstojne. Ja by som to asi nezvládol, ani jednému by som, asi tomu, čo by bol napravo odo mňa, by som jedno švihol. Poznám sa, nemôžeme chodiť na takéto miesta. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a takisto aj za podporu. Nové trička sú so slovenským znakom v obchode, ľudia objednávajú, budú si týždeň budeme posielať. Ďakujeme vám a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.